Nazdar, nazdar, čaute, ako sa máme? Opa. Len som overil scény, mal by všetko fungovať, ahojte, mikrofón by mal byť OK, aj mali by ste počuť muziku, čaute, čaute, ako sa všetci máme? Opa. Nazdar, nazdar, ľudkovia. Napíšte do chatu, ak ste tu. Napíšem aj na Telegram pre istotu. Keďže niekedy, to intro sa snažím mať maximálne tak 5 minút. Neviac, tak vždycky okolo tej 10-5. Peťo, čau. Čau, čau. Čiže dneska sme sa trošku s tým BTC pohli. Tu sa dalo včera naberať longy. Aj chcel som aj prikupovať, ale teraz cez Vianoce sa nechcem nejak naháňať moc. Chcem to už brať s takým kľudným režimom. Ďalší týždeň by mal byť stream iba pondelok a utorok. A cez Vianoce nebudem streamovať, ale ďalší týždeň chcem ešte natočiť, kým tu budem. Keďže tu mám v dispozícii toto štúdio, tak by som vám chcel natočiť nejaké videá. Aj to, čo včera, čo bol dobrý nápad, že vysvetlíte stop loss huntingy a ak sa vlastne tá cena manipuluje, aby sa tomu dalo porozumieť. A ďalej, ak máte nejaké nápady, nejaké videá, čo by ste chceli, tak dajte mi vedieť, že ak by ste, aké video by ste chceli. Chcem pripraviť nejaké videá vlastne na 2 týždne a môj editor bude pracovať aj cez Vianoce, mi hovoril. Takže by som vám chcel, ďalší týždeň pripravím videá a že čo by ste chceli vedieť. Keďže cez Vianoce stream nebude, budem sa vracať, čiže ostanem doma. A tam by som nemal nejak moc streamovať, nemám tam ani prispôsobené štúdio. A nemám ani, nie ani o štúdiu, ale nemám ani kameru takú. Takže Peťo, čau. Vidím, že si tu sám. ten hype nám celkom dropuje. Fakt zaujímavý coin na dokup, ako v tejto cene. O tomto som robil dneska video. Niečo rýchlo spravím, chalani, hej. Potrebujem niečo rýchlo urobiť. Jasne, potrebujem toto, sekundu, lebo robím niečo na druhom monitore. Nie, toto nie je ono. Kde to je? Nazdar, smutné, že som tu smutné, že som tu sám, no pozri sa, nevadí, aspoň mám na teba čas. Aspoň sa môžem venovať len tebe, takže nerob si s tým starosti, je to úplne v pohode. Nič sa nedieje, kápo. Ber to tak, že si VIP. Trošku aj telefón si chcem položiť, aby som niečo videla. Katastrofa. Skopíroval som toto. Dobre. To niečo ešte tu rýchlo robím, dal som si nejaké veci aj na tento komp, lebo nemám tu svoj notebook so sebou, keďže tu nemám až toľko miesta. Toto som chcel poslať sem.
Čo to tu za zvuky? Peťo, počul si niečo? Neviem, či sa niekde nevrtajú niečo. Ako katastrofa. Ešte jeden office, čo je tiež nedaleko, tak tiež to tam celé, tam neviem, čo tam robia za konštrukciu. A najväčšia halus, že oni robia v noci, a nie cez deň, takže... Je to tu zábava, chalani. David, čau. Čau. Ako sa máme? Takže Peťo, už si tu není sám. Už si tu není sám, kámo. O tomto som dneska robil video, toto by mohlo vymunovať. Nie je to OK. Super, dobre, lebo počul som nejaký zvuk. A nemôžem si zavrieť túto miestnosť. Keď zavriem dvere, tak je strašný hľad, ako keby niečo fúčalo, takže podľa mňa tu niekto tu posral tesnenie a nefunguje to tesnenie, takže preto môžete počuť nejaké zvuky, keďže nie som úplne izolovaný. Takže toto ma trošku vytáča, ale nevadí. Ahoj, Budakat, ahoj, dík, dobré, a ty? Pohoda. Akože žiadny stres, pohodička, však chystám sa vlastne naspäť. Ešte ďalší týždeň, tak som spomínal, včera bude stream pondelok, útorok. A chcel by som vám ale, keďže tu mám k dispozícii štúdio, mám tu kameru k dispozícii, tak a môj editor bude k dispozícii, že mi povedal, že kľudne bude editovať aj cez Vianoce nejaké videá, tak kľudne, ak máte nejakú tému, ktorú by ste chceli vo videu rozobrať, tak dajte mi vedieť a spravil by som nejaké videá. Keď si ich prednatočím, ja to potom pošlem editorovi a editor mi to zedituje a aj počas sviatkov to budem nahrávať, ale live streamy nebudú počas sviatkov. Takže ak máte nejaké nápady, tak dajte mi vedieť, čo by ste chceli vidieť, lebo rozmýšľam, napríklad páčila sa mi tá téma, čo hovoril... Nekecaj, bože, dement. No už starnem, nepamätám si tie mená. Tak to, čo hovoril, že tú manipuláciu cenov a to by som chcel spraviť. A ešte nejaké témy, kľudne dajte nejaké témy, čo by ste chceli. Čo by ste chceli vidieť. Či nejaký koň, alebo nejaké všeobecné veci. Keďže chcem vám pripraviť nejaký content. Keďže nebudem streamovať. Toto je D1 game, no. Tu máme ďalšie low. Mali by sme to pušnúť hore. Neviem, či kto tu včera otváral longy, tak super. Opa. Čo sa deje? Sekundu len odpíšem ľudia, dobre? Pardon, spravedlňujem sa. David, už sa pripravíš pomaly na sviatky, nie? To je Nightbot. Takže chcel by som vám pripraviť nejaký content, takže tu čakáme na ten long. To čo je zase toto? Ježišmaria. Čo je toto za halus PTB? Poznáte niekto toto? No dobre. OK. Neviem čo to je, ale akože úlet. Zase tu pumpujú nezmysly. Ale ak ten beat je úlet. Rozmýšľam, by som zobral niečo malo do longu. Izrael len treči. Budem to držať zatiaľ ten trade držím. Zatiaľ budem držať. A tuto zas proste pump, dump. Rozmýšľam, že tu by som musel niečo zariskovať. Ale tuto nie s veľkým kapitálom, tu pár stovák.
Lebo furt je to o tom istom. To vypumpujú to, dampnú to, vypumpujú to, dampnú to. No len škoda, že som nestúpal, mohol som stúpať skorej, no. Už by som mal by som aj zaistené zisky. Nevadí, však to sa stáva, to je pohode. Hlavne to nehrotím nejako teraz už. Keďže chcem mať pokoj, ďalší týždeň stream bude len pondelok a utorok. Možno ani utorok nie, ale uvidím. Ale možno utorok spravím stream, lebo v podstate utorok by som odtiaľto išiel. Tu mám blízko bývanie. Takže vlastne by som išiel rovno odtiaľto na letisko. Že by som si tu zobral aj veci do ofisu, spravil by som stream a lebo mne to aj tak letí až... Mne to letí o... Kedy mi to letí? O 5:30 ráno. To je 5:20 je odlet, takže keď o polnoci uzavriem stream, môžem sa nachystať a môžem pomaly aj vyraziť na letisko, lebo to nepoviem z Dubaja, ale z tejto šarže, to je druhé mesto. A odtiaľ mám let do Bea. Takže ja držím long, zatiaľ nič nemením, long držím, ale rozmýšľam nad touto srandou. Toto je také, pumpne to ešte, nepumpne to? Ale môže to pumpnúť. A ešte ak nám Bitcoin poleze hore, tak by to mohlo ísť. Inside veci, no. Inside veci, no. No to je tá manipulácia, to skúsim nejak zhrnúť, vysvetliť. A možno smart money, ale to je tiež téma, ktorá... Napríklad tento pohyb je smart money, len nejak to vysvetlím, hej. Ale dobre, určite. Ale keď máš nejakú konkrétnu tému, tak kľudne daj vedieť. To je inside veci, to je jak tie stop loss hunting a toto. Tak rozmýšľam, čo by som vám tam pripravil. Nejaký indikátor ešte možno. Rozmýšľam, že čo by som vám tam dal. Niečo zaujímavé. Lebo podľa mňa nemyslím si, že tento coin pôjde na nulu. Pivers, dobre na dokup. Nič moc reálne dneska. Ale S&Pčko nám klesá. Zlato, OK. Zlato drží fakt, že strong. To môžem nejak vysvetliť, to môžem spraviť o tom video. Tam podľa mňa, alebo aj to vieš, že aj tie ETF-ka otvorili takú Pandorinu skrinku pre krypto. Aj to je. A hlavne rozdiel to, že zlato je, ako by som ti povedal, že proste aktívum, ktorá na niečo slúži, vieš, nie je to len virtuálna mena, hej. Proste zlato má aj trošku má inú históriu, má iný fundament, jednoducho je dôležité. Takže sa aj skrz to, podľa mňa. Ale skúsim to zhrnúť nejak detačne ako video. To by bolo dobré video, to sa mi ľúbi. Kto to manipuluje? No aj americká vláda. Čo myslím aj s tým, aj na tom Trumpovi. Na tom Trumpcoinovi, na tom Trumpcoine, hej, čo proste si na tom ulietávajú oni teraz, čo tam oni robia. JP spolu to proste manipulujú. Aj BlackRock, to sú proste, oni si z toho robia, čo chcú. Nie, hej, však, lebo však oni chcú mať to čo najviac. A jednoducho manipulujú cenou, lebo môžu, majú na to možnosti.
Vieš, my sme mali hráči, takže my nepusujeme trh, aj keby sme chceli. Ale oni dohodnú sa, môžu spraviť veľký pohyb, čau. Aj to, hej, aj to. Tam je veľa faktorov, ale proste tie typka otvorili určitú Pandorinu skrinku na ľahšiu manipuláciu. Určite. Iná vieš, keby z toho risk of mod môže byť, hej. Keby z toho, lebo takto ti poviem, že keby z toho nemali prospech, keby americká vláda nevie z toho niečo ťažiť, tak nikdy by ETF-ka neboli. Nikdy by neschválili ETF-ka, keby z toho nemali benefit. To ti hovorím teraz. Keby nemali z toho benefit, nikdy by sa neschválili ETF-ka. Nikdy. A vďaka ETF-kám sa môžu ľahšie hrať s cenou. Má k tomu prístup viacej ľudí, môžu zlikvidovať viacej ľudí vďaka tomu, že ľudia si nakúpia ETF-ka. Je tam väčší inflow peňažný a samozrejme vďaka tomu sú aj väčšie likvidácie. Toto predtým neexistovalo takéto, dneska keď sa dočíta, že napríklad, keď to bolo predvčerom či včera? Predvčerom, teraz neviem už ani neviem aký je deň. Tak jak tam bolo, že 339 miliónov odpalených v longoch. To proste nebolo, to pred rokmi nebolo, to takéto likvidácie za stovky miliónov. Čo mi to tu furt beha? Toto ide pekne do prdele, celý pampan. No, ale Monero ide strong. Podľa mňa, neviem, či nebude nejaká privacy sezóna, podľa mňa. Ak budú nejaké privacy projekty, nejaké nové shiny privacy projekty, tak tie by tiež mohli ísť. Lebo vidím, že Monero sa celkom drží. Jak by som to povedal, to ako keby splatí sa požička, čiže aj market makery, aj burza z toho má percenta a hlavne burza. A napríklad Binance, tak oni zarábajú na tom, že proste ťa zlikvidujú. Vieš, oni majú z toho profit. Lebo ti odpalia účet. Vieš, likvidácia funguje tak, že jednoducho, lebo ty vieš, keď obchoduješ na leverage, hej, máš príklad isolated margin, a príde ti likvidácia, tak ťa ako keby reálne ťa zlikviduje skôr ako by malo a to je ich rozdiel, ako keby oni z toho majú proste zisk. Že keď ťa zlikviduje. Amir Vafik, čau. Samozrejme tí, čo zarobili, ale burzy zarábajú na likvidáciách. A market makery tiež. Lebo oni tam z toho majú percenta. Pôjdeme hore, verím, že áno, máme otvorený long, verím, že áno. Rozmýšľam, čo s týmto coinom. Opa. No niečo sa mi tu stalo, ale všetko oka. Hej, verím, že pôjdeme hore. Čau. Poslám tiež palec hore. Takže Monero strong. Možno, tak tiež David by som rozmýšľal, že keby nejaké privacy coiny by mohli byť dobré. To tiež niečo počujem, že o to je záujem. Že možno by sa mohol nájsť nejaký gem, nejaký privacy coin. Samozrejme, že čo není Monero niečo na EVM. Dobre, ten Nightbot zase. Toto je tiež celkom strong, ale toto by som už nekupoval Aster.
Čo ten Dogecoin, jak to vyzerá? Dobre, takže to by tu bolo S. Ale nebral som to. Takže na Dogecoine môžeme ísť aj sem. Ťažko tieto dinosaury. Hej, tu prišiel ten crash. Toto by mala byť celkom silná úroveň. Aj tento klesajúci kanál. Tu je ten level. Tu by mohol prísť odraz. Keď sme dumpli viac, možno by som aj zobral niečo. Takže BTC. Jak som hovoril, že dominancia nám postupne bude stúpať. Nič dobré pre tie naše altcoiny. 59,44. Len si mažem staré veci, nech on to potom nezavadzia. Takže toto sú scenáre, čo očakávam. Takže odraz. Chcel by som vidieť túto rezistenciu ešte raz. A od nej, ak by sme išli vyššie, tak môžeme sem na 100k. A ak dokážeme vykryť tento pohyb, tak môžeme zvažovať, že sme v bull markete. A môžeme vidieť ešte jedno, podľa mňa budeme ešte môcť vidieť all time high. Ak nie, tak skôr ten červený scenár, že túto proste sa to zamietne. Ale už nepojeme sem, ale pôjdeme proste na tento ďalší support z denného grafu. Takže niečo takéto očakávam približne. Som pripravený na obidva scenáre, ale skôr ten červený je reálnejší, ale samozrejme tiež som ready aj na ten zelený. A ak by vyšiel ten zelený scenár, tak by to mohlo byť veľmi zaujímavé. Lebo verím, že ten zelený scenár by prekvapil veľa ľudí, aj mňa, ale existuje. A bol by som rád aj za ten zelený scenár reálne, lebo by to pomohlo aj altcoinom nejakým. Neby ešte bull. Aspoň by ste to mohli poviazvať, ale všetci ja tiež nejaké kraviny, čo mám. Ak dojde toto červené, tak s Pánom Bohom, alty. Vždycky potom ráno vám budem poslať nejaké updaty na Telegram, aby ste mali nejaké aktualizácie z trhu, nejak iba zhrnuté, aby to nebolo zase nejak moc komplikované.
by mohla dosť otočka. Napumpuje to, akože ja zareskoval by som niečo. Takže pochybujem, že to pôjde na nulu. Ešte ten projekt teraz. Ak to pumpne, tak zase to môže dať nové ATH. Aby to nedopadlo jak tie ostatné. A ja tieto kraviny almost. Ale toto bola brutálna parabola. To akože... Toto bola halus, chalani, toto bol úlet. Toto tiež len dumpuje. Neviem, či niekto pozná OG, tak tam sa predávali nody. A akože aj majú aj problémy so sieťou. A čo sú takí chalani, čo riešia ako kryptonody. Vieš, sú nejaké, inak možno aj o tom by som mohol spraviť videa. Že sú nejaké projekty, kde môžeš runovať node na serveri a vlastne dostávaš za to odmenu v tom krypte. Ale napríklad tento konkrétny coin, čo tu vidíte, tak mali dobrý štart a potom to úplne posrali, tá ich sieť úplne, že blbne, jednoducho katastrofa a je z toho úplná kolotočarina teraz. To išlo z 10, áno, nie. Ale bolo to aj na Binance to bolo na 10 USD. Ale okej, dajme tomu, hej. A odtedy len dump, všetci to dumpujú, tento token. Trám nasupu, ale neviem, či by som to naberal. Toto je... Ťažko sa tu určuje nejaký ten big. Ale kto je fanúšik Trumpa, tak tu by sa mohlo dať teoreticky naskočiť. Ak nám pumpne Bitcoin, tak akože mohli by sme vidieť nejakú pumpicu na Trumpovi. Je to dosť možné. Že BTC nám šlape. Super. Ena strašne slabá. Ale mohla by tu prísť otočka. Ja si myslím, že to pumpnem. Viete, že chalani, ja tu zariskujem takú menšiu sumu. Myslím, že kam to pôjde, nebudem otvárať zbytočne veľkú pozíciu, ale mohlo by to vystreliť opäť za nejakú nezmyselnú pumpu. Samozrejme nejak s nejakým... Kudne by som dal take profit niekde na 3,50, keďže by to mohlo ísť vyššie. Rozmýšľam, že tu nejaký malý trade spraviť s malým rizikom. Keďže toto ani v spote nemám, ani to nesledujem, ale vidím, že tie pohyby sú celkom zaujímavé.
tiež príde odraz. Keď sa Bitcoin odrazí, toto nám všetko pôjde up. Ale tá rozmysla, no, myslím, že ešte jemne dumpneme a otvorím nejaký long na tomto coine. Mohli by sme dumpnúť ešte niekde sem, nech máme lepší vstup, tesnejší stop loss a reward kľudne na $3. Trošku YOLO do toho života. Forex moc nesledujem, ale dolar ide pekne do prdela proti euru. Tak sa to za rok zmenilo celé. Toto bol dobrý kurz, no. To bol dobrý kurz pre mňa, keďže výplatu máme čom v krypte, tak to bol dobrý kurz pre mňa. Teraz to za veľa nestojí. Mohli by sme ísť no a tuto. Sme mohli onedlo vstúpiť. Je dosť možné, že mohla by to ešte taká jedna červená. Bo aj tu bol pullback. Išlo to ešte nižšie, ale tak niekde tu by sme sa mohli zastaviť. Takže nastavím tam. Nechcem vstúpať marketom. Uvidíme, či sa tam dostaneme. Samozrejme nič crazy. Nastavím limitku, kde by sme chceli vstúpať niekde. 1,50 by bol fajn entry. A typy $3 máš nejaký otvorený? Na Bitcoine máme ten long zo včera. Idem otvárať ďalší. Je to trošku s menším kapitálom, ale s vysokým risk reward ratio. Keďže tento coin môže napumpovať. Otázka je, či sa dostaneme na tú cenu, ale myslím si, že ten coin môže krásne pumpnúť. Takže na tejto úrovni, takže krát 5, to je takže 150 krát 5 je pozícia za $750, ale pri tomto coine, keď nám spraví 100%, tak je to $700 zisk, čo je super, takže tak. Takže idem toto akorát otvárať a máme otvorený trade na BTC. Máme otvorený ten long zo včera, čo som otváral neotváral som ani na streame. Takže držím ten long zo včera a teraz idem otvárať tento trade. Inak toto sa mi ľúbi, fakt, že geniálna platforma. Stop loss by som dával niekde tu. Proste hovorím, malé riziko. A tipy kľudne môžeme dať niekde na... Takto si to môžete ťahať. Podľa mňa to môže ísť vyššie. Ak príde pumpa, tak to môže spraviť niečo takéto. Proste toto je YOLO, je to risk, je to YOLO. Preto malý kapitál, toto není ani, toto je koľko? Reálne to je tak, to je 0,25% riziko na môj účet. A potenciálny zisk je, takže si to nakreslíme. Long, a inak viete si aj takto presne nastavíte hodnoty, aby ste to mali presné. Ak používate tento tool na risk reward. Čiže entry 1,55. Tipy sme dávali na 3, 4, 16, 3, 4, 16, dobre. A teraz iba SL-ko. 0,171. Koľko to je risk reward? Počkaj, to nemám dobre. To som napísal zle. Entry. Nie, že entry je 1, 5, 5. Profit.
stop loss. Tak to sedí lepšie. Hej, čiže risk reward ratio 5,08. Takže áno. Takže ak máš risk 50 USD, tak take profit je 250. Takže toto môže byť zaujímavý trade. Ak, podľa mňa sa ešte vrátime, takisto môže sa stať tiež jedna vec. Toto vymažem, toto bol alert, sa mi zdá. Môže sa stať, že nám to nezobere. A zase to pumpne. Alebo vstúpime a môžeme zničiť a zobrať na to stop loss, ale malé riziko. Ale BTC nám ide, konečne máme tú pozíciu v profite, takže BTC nám ide. Takže Sergio, na toto počkáme, uvidíme, či nám to hitne vstup. A BTC trade nám ide hore, čo sme otvárali long včera. Okay. Takže ľudko, ak máte nejaké otázky, pýtajte sa. Takže toto je jeden trade, stop loss, vstup, profit, je to rizikové, nechcem to dávať do skupiny, keďže je to také YOLO. A hlavne niekto, kto nevie moc používať risk management, tak aby tam neodpadol zbytočne veľa peňazí, ak to hitne stopku. Keďže ani ja nejdem s vysokým rizikom, proste 160 USD, ak to nevidie, ak to vyjde 859, paráda. Total, jak sme na tom s Totalom? No. Ako Total nám tiež pumpne. To je podobná štruktúra jak BTC. Čiže tu tiež môžeme, v podstate nám pumpne všetko. Takže kto chce si to môže toto vziať, ale hovorím, malé riziko a s menším kapitálom kľudne. Nemusíte to otvárať ani na futures, môžete si to otvoriť cez spot. Napríklad, že chcete dať do toho $100 do tohto tradu, tak kľudne to môžete cez spot. No. Musím tú myšku porešiť, to je katastrofa. Katastrofa, jak to scrolluje. S prepáčim, idiotsky. To je halus, keby išiel tento trade. To som tuším robil na to nejaké video. To by bola halus, no. Lebo je dosť pravdepodobne, že 18 ku 6. To pri $100 risku to je asi 1800 USD profit. Ono by to netaplo to entry asi, že? Či? 123, a nie, taplo to. Toto bolo tuším z nejakého videa, toto čo som robil Solanu. Takže Sergio, ak chceš, tu máš trade.
YOLO, malé riziko, ja mám riziko 0,25% na účet pri tomto trade. Keďže je to vysoko volatilné, pumpuje to hore-dole, môže sa tu stať čokoľvek, takže treba to brať zodpovedne, to je najdôležitejšie. Berte to zodpovedne. Nerobte YOLO. Nedajte tam all-in, prosím vás. Ten hype, no. Sme v veľmi silnej zóne. Ešte keď nám BTC nám pôjde up, takže hype sa odrazí. Nádherne. Že by nám BMIčko dávalo comeback na liter ešte? Bomba, čau. Ktorý altcoin je dobrý? Napka Hyperliquid. Super coin, L1, na ktorej sa dá decentralizovane obchodovať. Vysoké volume, transparentnosť, no a decentralizované. Za mňa toto je jeden z coinov, ktorý aj v ďalšom cykle bude existovať určite. Hyperliquid. Monero. Mám niečo. To s tým ani nič nerobím, ale mám niečo ako keby. A Monero je super skrz to, že je privacy, že rieši súkromie. Je v podstate je to anonymná mena. Len problém je to, že teda v Európskej únie je zakázaná, je to vlastne veľmi regulované a vlastne sa s tým nedá... EU vlastne nelegálne, jak som spomenul, hej, takže... Keďže v EU nemáme radi privacy, že? V Európe sa na to kašle, lebo chceme vedieť všetko o každom, všetko o všetkom. Takže sa im Monero nelúbi, skrz to, že sa nedá trackovať. Takže Monero je za mňa coin, ktorý mám rád od roku 2017, keďže riešil privacy. Solana L1, kde sa ďali veci tento cyklus. Kde sa proste ďali veci. Keďže Solana nám išla... Máš nejaký coin zaujímavý na nákup? Andy, čau. Toto by som kúpal do spotu. Toto. Robil som o tom aj video, ale to video bude neskôr vydané. Zajtra by som chcel vydať BTC update a MiCat, lebo to už mám video hotové, editor mi ho poslal. Ale toto by som nakúpil do spotu. Potom ešte aj v tom videu som vysvetľoval, že keď nakúpite takýto nejaký coin, urobte jednu vec. Ak vám ten coin spraví 100%, vyberte 50% zisku, čo znamená, že zoberete si svoj vklad a nechajte si Moonbag. Prípadne môžete spraviť ešte to, že odpredáte trošku viacej, aby ste tam mali nejaký profit a nechajte si Moonbag, ak to spraví 10 násobok alebo 20 násobok a nechcem, aby ste na to zabudli, ale že keď to spraví nejakú pumpu, kde to proste vystrelí do nezmyslu, tak aby ste to mohli predať a ak to pôjde na nulu, tak máte jednoducho ochránený kapitál. Takže vždycky, keď kúpete takéto coiny a odpredáte si pri 100% pumpe, alebo vyššie, ak to vypumpuje rýchlo, že si vyberete vklad, prípadne vyberete nejaké malé zisky, tak už si nehajte len Moonbag, už vás to nemusí vôbec zaujímať. A ak sa pozriete za to, že ty vole, teraz som spravil 10 násobok, dobre, super, predám a máme zisky. Takže toto je taká moja, to aj v tom videu som vysvetľoval, že
50% pri 100% pumpe predať a máte free buck. Máte svoj kapitál a máte coin, ktorý môže spraviť 10-20 násobok a zbaviť sa toho, keď to spraví pumpu. A ak sa to náhodou otočí proti vám, tak máte ochránený kapitál a bam, čau. Už to ďalej nemusíte ani riešiť. Martin Kofelak Serus. Inak rozmýšľam, že spravím bota na to privítanie. To nemusím riešiť ja. Vidím, že nám BTC nám ide hore. Ide nám to up. Chcem jednu z vašich e-knih. Pripojiť sa na Telegram a napísať mi do súkromnej správy. Chcem e-book a to je hotovo. Takže ešte raz, pripojiť sa a napísať mi do súkromnej správy. Ale najprv sa treba pripojiť do telegramovej skupiny. Ja som asi myslel, že skúral tréning krypta, užil som si UST, dal som to na 350 aspoň. Martin, serus, čau. Ale to je ale dobre, 75 USD, 350, to máš, si spravil 4,5 násobok? No, to si spravil 4,75 násobku účtu? Super, ale to je fajn. Ale tak ber to tak, že si reálne prešiel iba $75. Keďže vlastne to bol tvoj reálny vklad, ale áno, spadol si síce zisky, ale tak to je super. A jak si obchodoval? Čo si obchodoval? Bitcoin, či nejaké altcoiny ale si hľadal a riešil si futures trading, či na spot. Napríklad tuto jeden trade, tento coin, ukážem to radšej na TradingView, keďže tam je to vidieť lepšie. Tak tento coin robí proste brutálne pohyby. To som aj tuto prekladal, že proste bam, short, ale jednoducho pumpa, predaj a odtiaľ to zase bam. Takže toto je veľmi zaujímavý coin, ktorý robí zaujímavé pohyby. A coin na odporúčanie do spotu je tento coin. Tento coin môže spraviť kľudne 5 násobok. Obchodoval som čisto pumpy a dumpy, občas niečo väčšie, teraz mám len spot. Jasne, dáva to rozum. Takže toto by som niečo nabral do spotu. Toto môže spraviť podľa mňa zaujímavú pumpu, keďže je to tiež zaujímavý projekt. A hlavne je tam veľmi nízka kapitalizácia. Takže toto odporúčam. Malé riziko nabrať do spotu. Ahoj, chcel by som skúsiť trading, ale všetci hovoria, že je to riskantné, že stratím všetky peniaze. Tiež som rozmýšľal, že by som si zaplatil nejakú Telegram skupinu a iba kopioval trady ostatných. Ja som si platil tiež v minulosti Telegramové skupiny, ale je to hovadina. Poviem ti, prečo to je hovadina. Zaplatíš niekomu, kto akože zarába z tradingu. Hej, zaplatíš niekomu, kto zarába. Ale prečo to robí? Chápeš, že je to blbosť? Sú nejaké lepšie skupiny, ktoré si na tom akože dávajú záležať, ale reálne, keby to ten človek naozaj tak ovláda, tak nepotrebuje predávať nejaké signály, jednoducho nemal by na to čas ten človek. A aj preto ja len streamujem 2 hodiny, lebo mám k tomu ešte úplne, ja robím ešte aj iné veci. A nepotrebujem predávať nejaké dementné signály a
a neviem čo, tak lepšie sa to naučiť sama, hlavne s niekým, hlavne obchodovať s niekým, nájsť si nejakého kamaráta, s ktorým budeš obchodovať a budete si zdieľať názory. Alebo sa pripojiť do nejakej komunity, ktorá si zdieľa názory a vymieňate si tam analýzy. Jednoducho, nemusíš nikomu za to platiť. Takže to je môj nejaký taký názor na to Galadon. Potom prišiel výplach a splachlo ma to, lebo som bol tvrdohlavý a držal som stratu namiesto šortovania. To je také, netvrdeš to, čo vidíš, ale to, čo si myslíš. Kápo, lepšie by som to nezhrnul, ak si to teraz zhrnul ty. Ty si to zhrnul normálne lepšie ako hoci kto iný. Na jedničku si to zhrnul, kápo. Lepšie by som to sám nepovedal, kápo, jak si to povedal ty teraz. Dobrý máš na... Ďakujem, David. Nehovor mi, že zás vrtajú. Ak počujete niečo ako prdenie nado mnou, tak niečo sa zás vrta. Hlavne, že som im povedal, že nevrtajte, mám tu vysielanie do prdele. Ťažko hovoriť niečo indom. Nechcem byť na nich zlý, ale niekedy niečo povieš a nespravia to proste. Edukácia akože skúšam niečo nové. Skúšam niečo nové, čo som nikdy nerobil. Nikdy som nemal vlastnú komunitu. Ja som robil community manažera pre projekty. Aj teraz mám niečo na part-time. Ale skúšam niečo nové. Či ma to bude baviť, nebude ma to baviť. Ak ma to nebude baviť robiť pre Slovensko, tak možno to budem robiť pre Paraguay, že budem hovoriť po španielsky. Lebo po španielsky viem, ale len španielčinu by som chcel trošku zdokonaliť, aby som vedel nejaké veci lepšie vysvetliť. Keďže by som kulhal v nejakých slovách, keby streamujem po španielsky, nevedel by som úplne, že všetko vysvetliť tak do detailu ako po slovensky. A hlavne sú nejaké slovíčka, ktoré mi proste ujdu v španielčine aj doteraz. Keďže ja som španielčinu študoval len 2 mesiace. Edukácia, spraviť si nejakú... Teória by bola, ale prax je bohužiaľ, ale dnes to krypto niečo, čo kedysi tie pohyby nie sú skoro... Hej, to je pravda, je to jak na Forexe, no. Ja mám stretol som tu jedného známeho, on tradoval Forex dlho a on mi hovoril, že on teraz nedávno začal s kryptom a mi hovoril, že to je jak Forex, že super, že už to začína byť, hlavne mu sa to ľúbi, lebo on skalpuje proste a on skalpuje swingy. Čo je celkom zložitá stratégia. A tam môžete mať veľmi vysoký risk reward. S ním si dá niekedy kávu, lebo on fakt sa veľmi vyzná vo veciach. Pre koho si robil? Najviac rokov som trávil v Realis Network, predtým sa to volalo CryptoSoul. A vlastne oni mali, office bol na Ukrajine. A inak to ešte taká halus, že ja som bol 2 mesiace pred vojnou, alebo nie, mesiac pred vojnou som bol na Ukrajine, akože na meetingu. Tam. A potom prišla vojna. A hlavne aj tam sa posrali dosť veľa vecí s tým projektom, keďže vlastne, čo bol vývojársky tím tej hry, alebo tých hier, tak oni boli v office, ten office bol v Charkove. V Charkove bol ten office. A toto sa stalo, no proste katastrofa. No celé zle. A tam som strávil najviac rokov. Potom som robil pre jedno kryptokasino. Tam som robil lead community manažera a tam sme robili aj... Tam som pomáhal aj tomu projektu, akože, čo sa týka marketingu v Brazílii, keďže mám známeho, čo pozná každého influencera. Tam. A teraz mám niečo na part-time, taký projekt, čo ešte nie je spustený. Je to taká virtuálna hra, celkom sa mi to ľúbi. Ale nie je to moc záživné, je to skôr také niečo jak Travian, kde ako keby máš planety a máš tam NFTčka. Keď chceš, môžem to poslať, ale tam to je také, že neviem ani kedy sa to spustí, ani čo, tá komunita tam zatiaľ nie je nejaká veľká. A to je teraz takto, no. A skúšam niečo nové, preto som začal s tým livestreamom, však tradoval som niečo, a hlavne mám skúsenosti, hlavne ako nepredrbať všetko na jeden krát, lebo aj napríklad toto. Že napríklad veľa ľudí robí to, že myslím si, že majú $1000 a majú takýto stop loss, blbosť, to je 16% účtu, to je proste veľa.
Nie, jednoducho to nemôže byť takto. Jako... Ty robíš krypto len tak, ako hobby, či niečo vážnejšie, takže to tu nás nekolám krypto, čo dneskem a nie... Počkaj ešte raz, ty robíš krypto len tak, ako hobby, či niečo vážnejšie? Ťažko tu nás niekoho ohľadom krypta, čo nie je scam a nie je nejaký väčší... Neviem, či si nedokončil betu, alebo to blbo vidím. Lebo mám chat na kamere, ale... Dobre. Takto, ja v podstate, ja som robil pre kryptoprojekty. Tradoval som a medzi tým ja som robil community manažera. Ja som robil community manažera pre rôzne projekty. Kde som vlastne budoval komunitu a bol som vlastne ako keby aj support, že keď mali tí ľudia problémy, niečo nevedeli, tak písali mi 24/7. A niekedy mi to lezlo aj na mozog, keďže bol víkend a ľudia ma aj tak otravovali, ale ja som aj tak povedal, že dobre, však pozrieme sa na to, pomôžem. Taká celkom nevďačná robota, lebo ak sa niečo posere, tak vždycky si to odserete vy, ja. Vždycky, keď bol nejaký problém, alebo bol nejaký delay v projekte, tak vždycky si to odsere chalani community manažer. Každý mu pili uši, každý. A tým sa len smeje, že že musíš na to všetko odpovedať a musíš to vyriešiť. A všetci ti serú na hlavu. A som tu aj a vlastne mám spoluprácu s burzou Bitunix. A vlastne oni ma zavolali, že či môžem prísť do Dubaja, že majú tú štúdiu a neviem čo, tak že vyskúšam niečo nové. A skúšam. Vlastne je to môj druhý týždeň, čo robím livestream. Nemám s tým skúsenosti. Pomohli mi nastaviť aj scény a tak ďalej. Ale reálne by som chcel streamovať v budúcnosti určite zo Slovenska. A potom z Paraguaja by som chcel robiť streamy. A v komunite... Sú tam dobré platy relatívne. Sú tam dobré platy. Len teraz, ako bolo ťažké niečo nájsť dobre, ako dobrý projekt je ťažko nájsť. Ale musíš vedieť jazyky, no a to je hlavne ako anglicky, musíš vedieť po anglicky, hej. Musíš vedieť proste native English. A ak máš nejaký druhý jazyk, to je len výhoda. Inak aby som si teraz vedel, keby chcem, tak si môžem niečo nájsť ešte na full time, ale to nechcem teraz riešiť. Kľudne aj po španielsky, keďže ovládam ten jazyk. Takže jazyky treba a treba nejakú skúsenosť s budovaním komunít. A takisto treba mať skúsenosť proste s rýchlou responsivitou. Myslel som nejakých väčších kryptostreamov, hlavne na CZSK scéne aj. A ja neviem akože kto streamuje, neviem ani kto je taký, kto je taký väčší. Ale viem, že napríklad ako najväčší neviem, či je najväčší na SKCZ, ale aspoň na Slovensku je vlastne Trader 2.0, čo je Jakub Kráľovanský. Ale on moc nestreamuje, nie? On väčšinou dáva videá a to je všetko, neviem či on streamuje, ja to ako moc nesledujem. Ja ani nesledujem akože túto scénu. Akú máš školu? Vieš čo, mám len dopravnú, kámo, ja som nešiel na výšku. Ja v podstate, čo som sa naučil jazyky, čo som sa naučil angličtinu, som sa naučil z hier, keď som bol zasraný a hral som sa hry. Tam som sa naučil najviac. A potom som angličtinu som len zdokonaloval s tým, že som komunikoval s ľuďmi po anglicky a tak ďalej. Ale čo sa týka španielčiny, tak španielčinu som študoval 2 mesiace a to mi veľmi pomohlo, ale ten jazyk som sa naučil hlavne v tej krajine, keďže tam po anglicky skoro nikto nič reálne neovláda. Uvidíme niekedy nízku BTC dominanciu. Rád by som ju videl, ale úprimne skôr asi nejak áno. Nestreamuje. Ja neviem, ja len viem, že akože on je najväčší SK, aspoň myslím. Najväčší CZ neviem kto je, to by som povedal blbosť. Takže neviem povedať, že kto streamuje, kto nestreamuje. Iba viem, že ja poznám akorát tak Kuba Kráľovanského, ešte Kicom. Neviem, či Kicom není najväčší Česká, neviem, či streamuje, nestreamuje, neviem. Ešte toho si pamätám. Potom je Kryptovláďa, ale neviem, či oni streamujú trading, vôbec neviem.
to sú také mená, ktoré mám v hlave, ale nepoznám každého. Ale pre krypto nič, no kámo, však ja keď som začal s community managementom v roku 2017, tak v podstate to ani neexistovalo, to je vlastne niečo nové. Krypto, však a vtedy vlastne bol všetko bordel. Trader 1.0 nestreamuje, k tej dominancii, nízka Bitcoin dominancia je za mňa toto, čo sme mali v roku 2022 a 2021, kde bola top altsezóna, ale nemyslím si, že to uvidíme. Klavanského nesledujem, príde mi trošku, že žiadna hodnota, skôr Jiži príbil, s CZ som pozeral, on mi príde taký, že hovorí veci na rovinu aj z tradingu, ale nejaký prenos skúsenosti tam nevidno. Dobre, to meno nepoznám. Ale pre krypto nič, to som ti vysvetlil asi, že nejak študovať krypto, však na to vlastne, neviem, či na to existujú nejaké obory vôbec, či sa to študuje na školách, toto vôbec netuším, to by som trepal blbosti. Jiži Pšíbil je vraj najlepší na českej scéne, OK. Nepoznám to meno, nič mi to nehovorí. Najska je Tomáš z východu. Tomáš z východu? Tak počkaj, Tomáš z východu, ak sa volajú kanál, alebo... Tomáš z východu, neviem, nič mi to nehovorí. Čo poznám je Kicom, Krypto Vláďa z Česka a zo Slovenska to tak Kubo Kráľovanský. A ešte bol jeden taký chalanisko, ale neviem, ak sa volal. Ešte ten má nejaké videá na YouTube ohľadom Bitcoinu, ale neviem, ak sa volal ten chalanisko. A on, akože neviem, či nestreamoval. Že by Etriky, kto kanál? Môže byť, to taký jeden týpek, on akože, mne prišiel celkom sympatický, ale nesledoval som to. No, dúfam, že nám to neuletí, chlapci. Robíš akcie? Nie, vieš čo, akcie som riešil, reálne akcie, ale chcel by som si možno niekedy spraviť v budúcnosti, ďalekej budúcnosti nejaké akciové portfólio. Ale akcie nie. Ale akcie som riešil v roku 2020, keď bol COVID, keď prišiel COVID a tam sa oplatili nakúpať farmaceutické firmy. Tam to išlo to the moon. Takže napríklad, kalani, keď nastane nejaký COVID alebo príde zase nejaká blbosť, ktorá proste donúti zase, že neviem, že bude nejaká vakcína alebo niečo, tak spravte si účty u nejakého brokera. Ja som mal nejaké takéto blbosti, čo boli na Slovensku. Mám eToro, ale to som dlho nepoužil. Ale ja odporúčam Interactive Brokers, ak chcete dobrého brokera, ale ani ja tam nemám ešte účet, keďže neriešim nič takéto zatiaľ. Takže ak príde zase nejaká takéto hovadina, ak je COVID, alebo niečo iné, tak nakupujte farmaceutické firmy. Proste spravia balík. Tam sa budú presúvať prachy. Ale Kicom, Kráľovanský a viac to nie sú tradery, skôr investori do krypta, aspoň ja beriem traderov, takže aktívne obchodujú na burze. OK, dobre, môže byť, hej. Môže byť. Aj keď teda Kráľovanský má meno, že trader 2.0, vieš, tak skrz to. Kicom viem, že Kicom on len tak debatuje. Ale neviem, viem, že Krypto Vláďa bol, ale viem, že on mal nejaké streamy, ale neviem, či tradoval, si to nepamätám. To už bolo dlho, čo som tých ľudí nevidel. Takže ja som to nemal ani čas sledovať. Teraz ešte zase zbrojovky. Hej. Však jasné, veď áno, kvôli tomu, čo sa deje. Ale ak príde nejaká zasa blbosť, za pár rokov, môže sa stať, že zase bude niečo ako COVID, hej, a že prídu nejaké lockdowny, tak kupujte farmaceutické firmy na burzách. Pfizer, Moderna, a ešte nepamätám si, ešte nejaká tam bola, už mi to vypadlo. Takže ak príde nejaká takáto hovadina, tak kľudne, nebojte sa nakúpať farmaceutické firmy, tie proste pôjdu riadne. Musím si
Chalani, si tú myšku musím vymeniť, no máme to bytače, jak to scrolluje. BTC long mám, áno, BTC long. Môžem ti to aj otvoriť tu na. Mám BTC long. Kľudne môžeme ísť na 94K, zatiaľ to držím. Očakávam poriadny pullback, aspoň minimálne sem. A ak by sa mi niečo nepáčilo, tak by som to zavrel. A prípadne tu mám stop loss, včera som mal riziko 2%, teraz tu mám nejaké 1,5% rizika na účet. Aké to bolo na Ukrajine, aké to tam bolo? To som tam bol cez zimu. Tam keď je zima, tak je zima. Tam bolo minus 25 stupňov alebo koľko a tam bol taký ľad, že všade sa smol korčulovať na ulici do prdele. A niekde mám aj video, len by som musel pohľadať, ale neviem, či to nájdem. Tam tiež funguje, že proste došli sme na Airbnb s kamošom a nemali sme vodu, tak normálne sme objednali vodu cez nejakú aplikáciu, neviem ani, jak sa to volalo. A normálne týpek došiel na bajku a normálne takto 2 5-litrové bandasky mal a skoro sa vydrbal na lade, mám aj video. My sme z balkóna sme ho natáčali, chudák, ak nám to donesol v zime, ešte sme platili nejaké euro za to, že to donesol v takom počasí. Ukrajina, halúzi, ale inak akože na Ukrajine, akože baby tam boli super. Aj taká iná atmosféra, bolo tam super, akože bolo to krásne mesto, ten Charkiv, teraz je z toho mŕtka. Žiaľ, cashflow investor na akcie eToro a robí 3-krát týždenne live všetko ukazujem na celkom nové portfólio. Cashflow investor, OK, toho nepoznám. Cashflow investor je Slovák alebo Čech? Investovať nie je ťažké, kúpiť S&P 500 a kúpiš niekrát mesačne, nič zložité, po prípade sa naučíš robiť stock picking, ale je to zbytočne, si myslím. Áno, to máš dollar cost average. To máš dollar cost average a neriešiš nič. Áno. Neriešiš nič. Proste kúpuješ si mesačne za nejaké, neviem, to je jedno za hociakú sumu a v tom horizonte tých rokov ti to proste spraví zisk. Takže hej, aj máš pravdu. Proste DCA a vybavené, čau. A ľudia, životná úroveň, ja som tam akože bol, ja som tam bol dvakrát a vždy som tam bol tak 4 dní, ja som tam nebol nejak extra dlho. A bol som len v Charkove, nebol som v Kieve som iba prestupoval. Životná úroveň, akože mne to tam prišlo v pohode. Mne to tam prišlo celkom OK, aj trošku aj modernejšie mi prišli nejaké veci. A na každom rohu tam bola lekáreň 24/7, normálne ulica, lekáreň. Ďalšia ulica, lekáreň. Ďalšia ulica, lekáreň. Takže za mňa to bolo zaujímavé a celkom sa mi to ľúbilo. Akože tam by som si aj vedel predstaviť žiť a to som tam bol len týždeň. Slovák Roman Ondrejčka, OK. David, za mňa tam bola dobrá životná úroveň. A len ti akože výplaty tam, akože tiež tam tí ľudia moc nezarobili, hej, ale nevidel som tam nikoho nejak akože nasraného alebo smutného. Mňa skôr zaujíma trading, či už forex alebo krypto, je to živšie a zaujímavejšie. No zaujímavejšie to je to aj určite živšie. Hlavne keď ti volá margin call. Keď ti volá senior margin call, že počúvaš, že musíš dobiť prostriedky, odpalil si to. Čau. Dávaj. Nič, zajtra musím povedať, zajtra sa opýtam Vieku, či má nejakú inú myšku. No to kolesko je akože odrbané. Príde odraz od RSIM a bam. Jasné, to máš proste živé, no. Ale není zle to, čo si napísal, čo sa týka investovania, proste dollar cost average. Ten, kto nemá čas a má veľa roboty, je to úplne v pohode. Všetko sedí. Kam ti môžem Ježiš, ja som
som si nevšimol tú správu. Nech mi tu... A nie, bot. Inak spravím bota, aby vás vždycky privítal a ale vám nejaké inštrukcie. Nech to nie je také trošku bordelárske, keďže viem robiť aj tie custom botov. Dobre, takže inak toto rozmýšľam, že toto si dám sem. Akože môžeme to spraviť takto, inak to sa mi tiež ľúbi na tej platforme, že viete si dať takto dva grafy. A kde to teraz prepínam? Asi tu rovno, nie? Hej, jasné, takže takto sú... Keď to teraz ujebe sem a túto to myslím stuch, tak ma drbne chalani. Tak ma drbne. Martin Kofolák, pošlem ti to hneď. Hneď ti to posielam, sekundu. OK, máš to, Kapo, máš to. Nečakaj tam nejakú mágiu, ale vysvetl to aspoň nejaké základy. Aspoň, a hlavne risk management, čo veľa ľudí proste... Joj, tiež som tam pohorel v minulosti, čo sa týka manažovania risku. Toto keď odpáli hore teraz, tak ma porazí. A toto sa tiež stáva. Čo musím robiť, aby som získal ten e-book? Sergio, musíš sa pridať do telegramového kanála a napísať mi na CryptoRasmond. Teraz som dával môj username na telegrame, iba klikneš, napíšeš mi správu, napíšeš mi e-book alebo hoci čo, chcem e-book, bla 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 a ja ti ho pošlem. To je všetko, nič viac. Ale sem, aspoň sem by sme sa mali dostať. Inak ak sa dostaneme sem, tak ak pojeme vyššie, ak pojeme sem, tak posuniem stop loss na break even. Hej, Bitunix je non-kids burza, hej. Je non-kids burza. Bitunix je non-kids burza, nepotrebuješ KYC. Potrebuješ KYC iba na to, aby si depozitol fiat alebo vybral fiat. Na futures trading nepotrebuješ KYC. Lambo, no, Lambo. Ani ja nemám Lambo. A ja by som chcel skôr toto, ale... To už je vypredané, no. A teda strašnú raketu to stojí. Tuším, po 200 000 idú teraz. Toto mi príde, pre mňa je toto viacej atraktívne ako Lambo. Toto by som reálne chcel, inak ja som videl jedno v Dubaji. Čierneho on má celé červené logo. Na tomto sa vyblázniť. Lenže na to má takéto auto, potrebuješ ma proste aspoň mega, len to auto stojí 200 000. A Lambo, akože Gallardo sa dá, tuším, kúpia lacnejšie, ale tak není to zrovna môj štýl. Aký si mal zárobok za 2025? Tak v tradingu, neviem, ja som tu začal z 50k, mám 66. A tento rok som moc predtým netradoval, ale akože čo som mal príjem z nejakých firiem, no čo som robil ten community management, tak tam som mal proste dobrú výplatu. Ale z tradingu možno nejakých 25k za tento rok. A samozrejme, že s vyšším kapitálom, hej. Žiadne, že som z 1000 spravil, alebo že z 5000 som teraz spravil toto. Nie, to je dlhodobý proces. A ešte hlavne mať aj iné zdroje príjmu.
kde postupne môžete pridávať viac, zvyšovať si kapitál aj takto. Tak nejak plus minus odhadom. To už je slušný výkon, dík, no. Hlavne ja sa snažím aj ľuďom vysvetliť, že neviem teda Martin, že koľko máš rokov, ale odporúčam, ak máš nejaký biznis, venovať sa tomu biznisu, ak máš nejakú robotu, a ktorá ťa baví, venovať sa tej robote, ak máš ešte niečo iné, čo ťa baví a vie ti to generovať, venuj sa aj tomu, až potom trading. Lebo keď počujem človeka, čo povie, že chce nechať robotu kvôli tradingu, tak akože ty vole, to ne. To nerob, kápo. To je najväčšia blbosť. Alebo nehať niečo, čo ťa naplňa kvôli tradingu. Ďalšia hovadina. Nie, nerob to. Rob to, čo ťa baví. A hlavne, ak máš z toho aj príjem, tak o to lepšie. Takže ideálne, ak rieši trading, mať viacej zdrojov príjmu. Alebo aspoň tú robotu. A dodržovať risk management. To je nejaký taký zlatý základ. Príde pumpička. Akože celkom akože bol tu pekný ten, dám len menší časový rámec. Akože tak celkom krásny pullback, ale čakal som, že to bude niečo silnejšie, ale inak tu sme nad vývapom a dokonca aj nad týždenným vývapom na hodinovke. Čiže toto je ten z indikátorov. A toto nám šťastie môže naznačovať, že príde ďalší push hore z menšieho časového rámcu. Áno, to je vývap session a toto je týždenný vývap. Mesačný vývap je až tu, ale to je najväčší časový rámec, to je na tom dennom a tam verím, že sa vrátim ešte. Čo nám robí RSI na hodinovke? RSI MA, RSI, ak sa stretneme na RSI 50, čo je vlastne tá zelená čiara, čo vidíte, a odrazí sa odtiaľ, tak to by mohlo byť zaujímavý pohyb. Takže nakupcovia by podľa mňa nakupcovia budú mať prevahu. Takže by mali pušnúť cenu hore. Takže Martin, poslal som ti to, aj vidím, že si to dostal. A inak čo, chalani, nejakú dovolenku chystáte na Vianoce, či budete doma? Budete doma s rodinou? Čo máte v pláne? Čo máte v pláne na Vianoce? A darčeky dúfam, že máte nakúpené všetci, že ste sa na to nevystrali. Som zvedavý, či nám toto pumpne. Inak prečo toto nevylazalo? Dobre. To už je pol 12. Strašne rýchlo ten čas inak. Inak na tom streame ten čas veľmi rýchlo uteká. Ja som si myslel, že predtým, ak som začal streamovať, že aké to bude pomalé, ale celkom to ide. Celkom to ide, chalani. Takže budem sa vám snažiť robiť nejaké updaty na tom Telegrame, aby ste z toho mali nejakú väčšiu pridanú hodnotu.
A uvidíme a možno vybudeme zaujímavú komunitu, kde si budeme zdieľať názory aj z tradingu a tak ďalej. Lebo napríklad ja sa bavím aj s inými ľuďmi o tradingu a tak, takže nikdy aby ste v tom neboli sám, budete to mať ťažšie. Myslíš, že sa dá tradingom živiť? Dá sa, ale treba väčší kapitál a hlavne mať aj tak mať viac zdrojov príjmu, aby si bol v kľude. Lebo raz som skúšal trading v 2017, nemal som ani vlastne iný príjem, nemal som ani v podstate poriadnu robotu a som si myslel, že nebudem robiť nič a že budem len klikať tam, kde vstúpim a tam, kde vystúpim a že nie. Dá sa s tým živiť, ale určite mať radšej viacej zdrojov príjmu, aby si mal chladnú hlavu. Lebo keď budeš spoliehať iba na príjem z tradingu a budeš každý deň rozmýšľať do prdele, že dneska musím zarobiť, inak nebudem mať na žado, tak nie, je to blbosť. Proste ideálne mať viac zdrojov príjmu a začať s tým tradingom postupne pomaly. Postupne pridávaj kapitál. Nie, že teraz, že nebude ešte zobrať pôžičku na to, aby si tradoval. Nie, kamo, toto prosím ťa nerob. Na toto sa vyser. S&P 500 tlačí dole? Vidím. Ja som čakal, že ešte pôjdeme viac up. Čo robí dolarový index? A ten nám zase dneska klesol. No ty by si sa mal zastaviť tu, kápo. Na Vianoce budem cestovať do Paraguaja, do Paraguaja? Počkaj, robíš si srandu, alebo to myslíš vážne? V Paraguaji ti môžem odporučiť bar, ktorý vlastne môj kamarát. No, nie je to Slovák, je to Paraguajec. A má tam veľmi dobré remeselné pivo, takže môžem ti odporučiť. A keď s ním budeš, tak ho pozdrav toho debila. A dones mu nejaké pivo remeselné, on miluje slovenské remeselné piva. Zajtra sa ti dovolám. Môžeme dať call len kedy, plus minus. Daj mi vedieť. Napíš mi do súkromnej správy. Môžeme to prebrať tam. Takže Andy, ak ješ naozaj do Paraguaja, tak odporúčam ti kam ísť a mám tam nejakých známych. Zdravím sa v tomto odbore. Chcem sa spýtať, ako je s daňami alebo celkovo s výberom na Slovensku? No, toto je téma, o ktorej moc nerád hovorím, keďže ja to vysvetlím ti to za chvíľku Jan, len odpíšem rýchlo v mojej skupine. To budem mať tak 2 PM. OK. S daňami. No dane sú tak, že ty by si mal daniť 19% z príjmu do sumy 38 000. Potom tam máš zdravotné odvody, to je ďalších 16%, už to zmenili, ak sa nemýlim. A ak je táto suma na 78 000, alebo koľko, tak platíš 35% plus 16%, takže krásnych 51%. Z tradingu, aj z krypta, aj vlastne z každej takejto aktivity. Jedine, čo máš oslobodené, od dane oslobodené sú ETF-ka. Čiže napríklad, ak máš Bitcoin, ale Bitcoin ETF-ka, ETF-ko nie je Bitcoin ako taký, alebo na futures niečo. Ak máš Bitcoinové ETF-ko a si v profite, tak po roku, ak predáš po roku, tak neplatíš daň zo zisku, tam je to oslobodené po roku. Ale čo sa týka tradingu ako takého krypta, tak musíš daniť proste touto idiotskou sadzbou, za ktorú môžeme poďakovať našej vláde. Keďže neviem, či si pamätáš, to bolo pred 2 rokmi, keď sa mal schváliť ten zákon, že bude menšie zdaňovanie kryptomien, že nebude sa platiť zdravotný odvod ani tieto hovadiny. A dokonca tam bolo, že po roku držania krypta by si platil iba 7% daň. A neviem, prečo mi zaslala obrazovka.
Dobre, už sa nechápem, proste zhasla mi obrazovka iba tak. Asi tu straší. No a ešte tak tomu Jan, ja to mám tak, že ja žijem od roku 2022, ja som si spravil trvalý pobyt v Paraguaji a vlastne ja väčšinu času trávim tam. Ja som si na Slovensku rušil aj trvalý pobyt, nemám ani zdravotné poistenie na Slovensku. Takže ja som ako keby mimo. A možno ďalší rok by som chcel žiadať aj o paraguajské občianstvo. Takže ja dane úprimne neriešim, keďže vlastne ja som sa od Slovenska odstrihol a nežijem tam dlhodobo, nemám tam ani trvalý pobyt a neplatím si tam ani zdravotné odvody, keďže si platím medzinárodnú zdravotnú poisťovňu. Ale pre tých Slovákov je to katastrofa, jak je to urobené s tými daňami. Je to strašne idiotský systém. Neverím tomu, že sa to zmení v blízkej dobe. Lebo aj keď budú ďalšie voľby, neviem koho kto zvolí, neviem aj nech sú kandidáti, ja moc politiku nesledujem, ale keď som bol, to bolo, áno, to keď zase Fico vyhral voľby, tak som hovoril, že čo vám to šije už, že zas. A ešte ja som tak vedel, že on zamietne, že on proste zruší ten zákon, že sa nebude platiť zdravotný odvod z tradingu alebo teda z krypta, a teda, že po roku bez 7%, ja som vedel, že to zrušia tí hajzli. Zlaté u nás včera. Jak to máte v Česku? S tými daňami? Viem, že vy to máte trošku inak, že vy to nemáte tak idiotsky ako my. Ale vy platíte tiež dane z krypto, či len krypto fiat v Česku? Vieš čo, tam sú súkromné kliniky, alebo teda respektíve akože súkromné nemocnice alebo tak. To možno aj na Slovensku, akože súkromné kliniky a zaplatíš tam oveľa menej ako tu a akože celkom dobrý servis. Takže tam sa koľko daní, či nič, v Paraguaji 0. V Paraguaji nedaníš nič, v Paraguaji nedaníš žiadny zahraničný príjem, v Paraguaji daníš iba to, čo vyfakturuješ nejakému lokálnemu subjektu. Keď máš paraguajskú rezidenciu, ty si lokálny subjekt, ale platí sa daň iba ak robíš niečo vo vnútri. Čiže príklad, niekto tam má nejaké kurzy, alebo neviem, teraz si myslím, že chodím na nejaké školy a dokonca aj toto je halus v Paraguaji, hej, že aj napríklad ja chodím na nejaké školy. Hej, zaplatím neviem koľko a teraz vlastne ja si aj toto viem uplatiť ako keby do nákladov. A príklad, ja mám príjem, že ja niekomu robím poradenstvo. A je to na faktúru, hej, je to na faktúru, zaplatí mi to v tej ich mene, je to na faktúru, tak z toho ja som povinný odviesť daň, lebo to je lokálny príjem, deje sa proste tam. Ale napríklad keď si nakupujem potraviny, alebo kúpim si aj pivo, alebo ideš na masáž a dostaneš k tomu faktúru, doklad, tak to si vieš uplatiť do nákladov. Nijak na Slovensku, že si nevieš uplatiť skoro nič. Je úplne rozdiel, aj o tomto by som chcel spraviť niekedy tému, aké to nie je to moc k tradingu, ale je to veľmi zaujímavý koncept. Ja keď som počul, že naozaj si môžeš príklad, že zarobíš, vymyslím si teraz, máš za rok príjem 20 000 z lokálneho príjmu, zaplatíš, mal by si zaplatiť dan $2000. Lenže teraz, ty keď si nakúpeš veci, ako potraviny, knihy, čokoľvek, proste služby, kde máš DPH-čku, tak tú DPH-čku, ktorú si už zaplatil, si vieš uplatiť do nákladov nech to je hocičo. To je proste geniálny systém. Ja som na to kúkal, že my sme za opicami. U nás 15%, ale pri hodlu po troch letech osvobodzeného je spíš hodlu len 15%, tak to máte dobre, 15% je fajn. 15% je taká hranica, že super. Takže keby som chcel zostať dlhšie v EÚ niekedy, a teda, dajme tomu, že som chcel niekedy zostať dlhšie v EÚ, tak to sa oplatí ostať v Česku. 15% je po Paraguaj kúpiť pivo aj za euro. A remeselné pivo 2-3 eurá, ale fakt sú dobré tie remeselné piva.
Lebo u nás remeselné piva stoja aj 6 aj viac. Závisí podľa značky. Len 15%, kápo? To je super. A neplatíte tam žiadne zdravotné odvody? Asi nie, že? Nie ste takí tupci, jak my na tom Slovensku, že? Neuražam Slovákov, ale to, jak my máme nastavené, to zdaňovanie je čistá katastrofa. No za mňa je to raj. Cigarety, chalani, cigarety. Cigarety tam stoja euro, prosím pekne. Alebo euro 20, a dokonca aj mentolové, so všelijakými prichuťami. Euro 20 tam stoja cigarety. Alebo aj euro. Kúpite krabičku. Sice akože nepáčim cigarety, ja si dám väčšinou šišu. Ale akože... To je proste... Je to iný svet. Takže Andy, ak naozaj ideš do toho Paraguaja a len si nevymýšľaš, tak chcem vidieť fotky, že si tam. A sprav si fotku s Rubenom, čo je majiteľ pivovaru v najviac busy ulici. To môžu vymyslieť jen u vás, no tohle vám nezávidím, tam mi hod leží, nechte ich prodávať. Ja viem. To je nezmysel. A počúvaj, ešte je to otázka, tých 15%, platíte aj krypto, že musíš si robiť tú retardovanú evidenciu, že aj keď teda zameníš niečo za krypto, vieš, to je tiež taká trošku sprostosť. Alebo zdaňujete len krypto fiat. Že zdaňuje sa len z krypta do fiatu, čo prehodíš. Ešte rozmýšľam. Tak rozmýšľaj a daj mi vedieť. Keď pôjdeš, chcem, aby si mi dal vedieť. Ale, ježiš, dobre, už to... Musím toho... Prečo? Nightbot, drž hubu, nechaj tých ľudí tu písať. Sú tu ľudia a ty ich budeš ešte ostrašovať z brd. Keby zarobil na krypte 1 000 000 z 1 000 eur, tak by som odvedol daň Hej, lenže počúvaj, kápo, tá daň by bola 500 000 eur, kápo. Jo, musíš ísť krypto je si to... OK, to je tiež trošku hovadina, lebo ak sú ľudia, čo majú strašne veľa transakcií a ešte nebodaj to majú, naozaj to chcú priznať, reálne to chcú priznať tí ľudia, hej, že niekto čestí, že poviem si, že idem to priznať a teraz vyťahne, dá to účtovníkovi, kde máš 2000 transakcií alebo 3000, neviem koľko, operácií, žiadny účtovník ti to ani nechce zobrať, lebo to je proste bordel. Neviem, ako to je v Česku, ale keď tiež riešite krypto, tak tiež to je trošku problémové pre účtovníka. Samozrejme, na Slovensku je to totálna katastrofa, ale ako čo sa týka teda akože toho zdaňovania krypto, tiež je to také, že bytočne to je zložité. A viem, že na Slovensku, čo sú účtovníci, nechcú nikoho s kryptom, nechcú s tým ani spoločné, lebo to je bordel. A nie sú na to postavené zákony. To zdaňovanie, jak je nastavené, je proste zle. Aj to som aj vysvetľoval predtým, čo som sa bavil s Davidom. Keď nerobíš kit z krypto, nemusíš nič, len keby tam je pár tisíc, tak nejako by som to vyvalil. Akože takto, Martin. Poviem ti to úprimne, ty by si to reálne mal zdaniť tak či tak. To sú slovenské zákony. To nie, že ja ti tu teraz niečo hovorím, to sú slovenské zákony. A ak chceš mať hlavu v kľude, treba sa odsťahovať. Nemusíš nič. Nemusíš, ale náhodou sa niečo stane. Není tam síce vysoká pravdepodobnosť. Ak sú to nejaké tisíce, OK. Ale príklad, hej, keď už by si, ak si to napísal, že z tisícky by si zarobil 1 000 000 a nezdanil by si to, tak tam, keby sa to na to prišlo, tak tam už by bol prúser. Tam už by bol prúser. Tam by si musel riešiť legálne, odsťahovať sa a zdaniť to v inej krajine. Nulovou sadzbou. U nás vzniká good aplikácia Taxomat a tá by mala tohle řešiť zatím včera, ale všichni chtějí do SK. Tak to je super. A ak na to niekto vyvíja aplikáciu, tak klobúk dole. Lebo
akože, čo sú účtovníci, tak nechcú to riešiť. Nechcú to riešiť, lebo je to bordel proste. Je to bordel. A ja mám moju mamu, čo je vlastne účtovníčka. A tiež mi povedala, že ona s kryptom nechce nič mať, že to je... Že jednoducho ani nevie, ako by to mala zaúčtovať. A keby jej niekto došiel s 1000 transakciami, že teraz spláti mi z toho daňové priznanie, tak by ho poslala do riti. A keby jej zaplatil neviem koľko. A na akcie je to super, to som rád. Zatiaľ takéto problémy nemusím riešiť, chvála Bohu, tak to je super. Ale keď ich budeš potrebovať riešiť, tak vieme spraviť rezidenciu v Paraguaji a môžeme tam žiť spolu. A môžeš poznať niečo zaujímavé. Radšej idem sedieť, nedal by som im 500k. Že radšej idem sedieť, nedal im 500 litrov. Kámo, súhlasím. Ale nemuseli by si sedieť. Nie, to by sme vymysleli. To by sme... Ak budeš chcieť daniť 500k, tak daj mi vedieť a poriešime nejakú schému. Už funguje, sem mrkni. Taxomat. Nebudem to otvárať tu, ale ja si to uložím si to na Telegram do správ. Taxomat, OK. Pozriem sa na to. A s Baštrnákom a Košterom hrať karty v Leopoldovej. Nikomet. To si zabil, kápo. S Baštrnákom a Košterom, no... S Majom. Ale ak inak akože za finančný podvod by si nešiel do Leopoldova. To podľa mňa... To by si bol v nejakom posratom justičaku asi a tam to vraj nie je až také strašné, ja som tam nikdy nebol, takže neviem, ale akože boli takí ľudia, čo poznám, čo boli na takejto dovolenke. A Černák by ti robil palacinky, no. Hej. A potom by sa tam tí idioti hádali, že prečo ich spravil zle. Dá sa robiť z 1000... Kámo, to je veľmi hard, to by si musel nájsť neviem aký jam. To by si musel neviem čo nájsť, kápo. Z 1000 eur, to sa dalo v 2017, alebo 2021, keď si vychytal fakt, že top coiny, ktoré spravili proste rakety, ale teraz 1000 eur, milión, neviem. To je veľmi ťažké. Ani ja som milión v živote nevidel pokope u seba, takže je to hard, kápo, určite, ešte viac z 1000 eur. Vieš, že keď postupne doplňuješ kapitál, vieš, máš príjmy, tak sa to postupne dá, ale ani ja nemám milión eur, ani milión dolárov, ale z 1000 eur, nie no. A nedá sa to dať ako súčet, spoločne ako vedľajší príjem za celý rok? Myslíš teraz trading? Akože dane z obchodovania kryptomien? Toto ti neviem povedať, ale môžem sa spýtať maminy. Ja neviem, či si na mojom telegrame, pripoj sa kľudne na môj telegram a napíš mi kľudne do súkromnej správy. Ak sa pýtaš na túto otázku, ak sa pýtaš na účtovnú otázku, môžem sa ti na to opýtať maminy a keď ona nebude vedieť, tak ona má známeho, čo je daňový poradca a ten by to mal vedieť presne vymenovať, ako to je. Lebo ja to hovorím čisto laicky a teoreticky. Takže ak chceš, tak môžem sa ťa na to opýtať, ale napíš mi to do správy, lebo na to zabudnem. Že opýtaj sa toto. Môžem sa ťa na to opýtať, lebo neviem, ja ti to neviem povedať, či to je tak alebo tak. Za dane, že vraj v Banskej Bystrici za chlapmi tam chodia ženy v luxusných autách, že vraj chlap sedí v base na pár rokov a potom ide za vodou, radšej sedieť za pol megajsov ako v base ako splácať si ako hypo. No, to je pravda. To je pravda. Ale nemusel by si sedieť v base, kápo. Nemusel by si sedieť. Nemusel by si sedieť v base a mohol by si sa odsťahovať do inej krajiny a mohol by si poznať exotiku.
Takže vôbec by si Kápo nemusel riešiť žiadnu basu. Absolútne. Aspoň sem by sme mali ísť. Potom posuniem stop loss na break even a keď sa mi niečo nebude páčiť, tak by som to vybral tu. Akože môže sa stať ešte jedna kokotina. Asi to dám na tomto časovom rámci. Že odtiaľto sa teoreticky môžeme odraziť zase naspäť na tento. Lebo netestli sme tento level. Aj to je jedna z možností, ktorá mi tu vypadla. Takže možno aj tuto zoberiem take profity. A možno budem hľadať vstupy do shortu. Keďže môžeme otestovať ešte aj túto úroveň. Keďže toto je hráč menšieho časového rámcu. Aj toto bude z jedna možností chalani. Ale zatiaľ stále držíme. Teraz nový zákon je pre daňové úniky ako stvorený do stoka, môžeš mám pocit povedať, tak to je super. Ja, že akože do stoka máš len nejakú pokutu alebo nejakú sprostosť, ale samozrejme, že ale keď ti na to prídu, oni ťa potom dodania, nie? Oni ťa dodania. V Paraguaji ako funguje basa, neviem kamo, neviem, netuším, ani to nechcem vedieť, ale určite to není teda akože žiadna sláva, ale zase v Paraguaji, keď spravíš nejakú blbosť, pokiaľ teda niekoho nezabiješ vyslovene, ale že keď spravíš nejakú blbosť, nejaké priestupky, tak proste dáš im peniaze a čau a nech nikto ťa tam riešiť nebude. Policajti sú tam úplatní, veľmi. Hlavne keď si cudzinec. Tak sa snažia pýtať viacej, ale keď ideš po španielsky a máš nejakú časť hotovosti od sebou, tak povieš, že fú kámo, nemám viacej, sorry, že ja viem, že máš hľadnú rodinu, tak proste tak zober si toto je všetko, čo mám a čau. Dáš mu $20 a vybavené. Nerozumiem. Takže kámo, Andy, akože v Paraguaji basa neviem. Ale určite je to miesto, ktorému sa chceš vyhnúť. To ťa nebudem klamať. Kápo. OK, za chvíľučku potom to neviem ako to je, ale pokuta by mala byť, stojí to za to, žiť inde bez priateľov, rodiny a podobne, asi to nie je pre každého, ak nevieš ešte reč, tak do videa povie asi. Ja som si to nevedel predstaviť, len prejdem teda pozriem rýchlo ten kas, aj keď nič sa tam moc zaujímavé nedieje. Odraz do supportu, čo neplatí. Potvrdenie vývapom. RSI, môže prísť pumpa. Ale len tuto trebalo vstúpať, no teraz dá sa ešte vstúpiť. Stop by som dával sem, vstup tu. Pumpne nám BTC, môžeme otestovať túto úroveň, čiže v rýchlosti, ak chceš tento obchod, pod tento support SL-ko. Entry teraz, hej, market. Ak by si chcel vstupovať. Kľudne podľa mňa, môžeme sa vrátiť až sem. Take profit, long. Nie je to úplne ideálne, ale nemalo by to byť až tak rizikové. Zápolo. OK, nie je to až najhoršie. Prípadne si počka na menší pullback a vstúpiť nižšie. Tak tam mi sa krásne vedelo zvýšiť risk reward ratio. Takže Andrea, ak chceš, môžeš si počkať na nejaký malý pullback dolu a vstúpiť tam, aby si mal hlavne lepšie risk reward ratio. Lebo tento 2,53 není až tak ideálne. Je to 2:1 je fajn, ale ja už sa snažím mať aspoň tie 3:1. Tak teraz Martin sa ti teraz tomu vyjadrím. Ako ja mám tiež kamošov na Slovensku, ale reálne som zistil, že v Paraguaji som stretol oveľa viac ľudí a skamarátil som sa tam oveľa viac s ľuďmi ako na Slovensku.
Proste, lebo si tam niekto iný, nikto ťa tam nepozná, nikto ťa tam nerieši, nikto ťa tam nesúdi. A čo je najdôležitejšie je, že tam sú tam tiež ľudia ako tí, ktorí nikoho tam nepoznajú, tak sa s nimi skamarátiš a môžeš tam získať zaujímavé kontakty, zaujímavých ľudí tam môžeš stretnúť. Ten jazyk sa naučíš, ten jazyk je pekný a hlavne čo je motivácia sú ženy tam. Tam tie ženy, to sú proste nádhera. Krásne ženy sú tam. Takže máš o to dôvod sa učiť po španielsky, kámo. Máš o to väčší dôvod sa učiť po španielsky. Keby som chcel robiť pasák a Paraguay, sa musím... Pasák. Kámo, v Paraguaji oni nezarábajú veľa pasáci. Policajti niečo zarobia. V Paraguaji máš minimálnu mzdu. 3 milióny guaraní. Nejakých $420 alebo koľko? To je minimálna mzda. A no policajti v civile, alebo teda také vyššie jednotky vedia zarobiť takých $1300, ale nie je to veľa. Ako nie je to boh vie čo. Ten spazam spraví toho bota, nech posiela nejakú správu automaticky. Nech privíta usera a nech mu tu pošle nejaké linky. Takže ešte sa vrátim k tomu BTC. To je skôr ako na Slovensku minimálna mzda, ale možno majú lacnejšie. Na Slovensku je koľko minimálna mzda? Vieš čo, majú tam lacnejšie potraviny, mäso tam je lacnejšie. Ale akože tí ľudia sú tam spokojní ako relatívne, hej, že tí ľudia tam nie sú takí, jak u nás, že všetci sú nasraní, každý na teba kúka, že neviem čo, vieš. Takže ako, čo by som odsúhlasil, sú lacnejšie potraviny určite. A neviem, či to je 1:1, skôr nie, jak áno, ale rozdiel je v tom, že tí ľudia sú tam spokojní. Lebo tí ľudia, tam sú tí ľudia, oni tí ľudia nechcú veľa práve, že oni sú nastavení tak, že má svoj život, má nejakú svoju robotu a oni neriešia nejaké toto, jak jak zarobiť, jak zbohatnúť, jak sa oslobodiť do systému alebo niečo takéto. Takže tak by som ti to nejako zhrnul. Ale áno, potraviny sú tam lacnejšie a mäso tam je vynikajúce, kámo. Mäso tam je super. A napríklad tam ideš do reštaurácie, tam máš steak za $20 a taký steak, že kámo, že čau. A dokonca aj veľký, že to není to len nejaká malá placka, že proste máš poriadny steak za $20. A ja som bol iba na Tajsku, som ešte nebol. Ale Tajsko není dobré na... Mám kamoša, čo žije v Tajsku, ale on nerobí krypto, on robí akože... On má Patreon a on robí mody akože do hry. Ale on tiež nežije dlho v Tajsku, lebo Tajsko není vhodné na daňovú rezidenciu. Takže Tajsku by som možno tak mohol tráviť nejaký čas, ale nechcel by som tam žiť dlhodobo a tuším aj Tajsku zlepšili víza, že už máš na 3 mesiace pri vstupe, sa mi zdá, lebo viem, že Tajsko bola aj predtým hovadina skrz to, že keď si vstúpil, tak si mal víza ale na 30 dní, musel si sa vracať jak dement. A keď si chcel predĺžovať víza, tak si neviem koľko za to platil. Ale viem, že to teraz zmenili. Ale Tajsko je niečo, čo chcem určite pozrieť v budúcnosti. Domy tam občania vlastnia, alebo... No takto, občania, čo sú tam domáci, tak oni majú domy. Oni väčšinou majú nejaké svoje domy, ktoré sú proste také staršie baráky. Ale čo sú tam nehnuteľnosti, ako paneláky s bazénom, s gymom, tak to máš tak, že to väčšinou vlastnia ľudia z Argentíny, alebo Uruguajci, alebo nejaký pár ľudí z Paraguaju, čo majú akože prachy. Alebo cudzinci. Tam vlastne nehnuteľnosti, čo sú proste krásne budovy, kde máš na streche bazén, máš tam gym, dokonca aj saunu tam máš v niektorých tých lepších apartmánových komplexoch. Takže rodiny, alebo takto občania, oni majú svoje nejaké domy, čo majú proste už dlho. Ale ľudia, čo žijú v panelákoch, respektíve
ako keby v hotelových budovách, lebo tam dosť funguje Airbnb biznis, tak tam vlastne väčšinou tam to nevlastnia, tam domáci nevlastnia, tam to vlastne Argentínci, Uruguajci, prípadne pár Paraguajcov, čo má peniaze, ale není ich až tak veľa a nejaký cudzinec si tam kúpi nehnuteľnosť, aby tam mohol ostať, keby sa hoci čo stane a prípadne to funguje tak, že máš tam 24/7 recepciu vo veľa týchto budovách, takže vlastne to môžeš ľahko predávať na Airbnb a máš z toho profit. Jak si prišiel na tých 93, vidíš tam nejakú range, amatér bych videl, že by to mohli tých 90? Tých 90 je tiež jedna možnosť. Počkaj, len si prepnem graf. Počkaj, kde som to mal kápať? Áno, toto je ten range, z ktorého sa môžeme odraziť. Tiež. Takže ak tu uvidím zlú price action, tak vlastne vystupujem. Ale očakávam minimálne tých 10k. Ale môže sa stať, že to rovno preskočíme. A pôjdeme opäť testovať túto rezistenciu. A tiež som sa bavil s iným traderom a tiež sme sa zhodli na tomto, na tejto možnosti. Bavili sme sa aj o tejto možnosti a on to vidíte skôr tu, ale samozrejme aj toto, čo má vyznačený tento level, tak aj tu môže prísť odraz. A pôjdeme testovať, nakreslím to bielou čiarou, aby to nejako dávalo zmysel, neviem jak to, aby sa to neprekrývalo. Takže v podstate môže sa stať toto. Hej, že teda vlastne pôjdeme na tento range. A opäť, čo sa môže stať, je, že budeme vlastne testovať tento level. Lebo toto sme neotestovali. Toto je ešte jedna z takých možností, ale ja sa skôr prikláňam tej... Za mňa najviac reálna možnosť je toto červené. Toto zelené, čo vidíš, túto zelenú šípku je, keby sme teraz išli už rovno prekonať túto rezistenciu a išli by sme sem. A túto, ak by sme prelomili aj túto rezistenciu a išli by sme sem na tento level, tak automaticky budeme nad EMA 200 a budeme nad indikátor, takže toto, ak by sme sa dostali sem, tak teoreticky sme ešte v bull markete, ale je to menej pravdepodobný scenár. Koľko potrebuješ force? Force na mesiac Paraguay? Force? Myslíš peniazy? Alebo nie je veľa, kápo. Tam si vieš nájsť prenajom za $500 mesačne. Potraviny tam kúpiš lacno. Oveľa potrebuješ menej na Slovensku. Lebo za $500 si tam vieš nájsť krásne štúdio, ktoré má bazén aj posilovňu. Na Slovensku máš za $500 nemáš ani garzonku pomaly v Bratislave, keď si chceš prenajímať byt. A hlavne tam máš menšie náklady na potraviny v Paraguaji. A napríklad Uber, Bolt tam stojí $1. Keď sa odvezeš 2-3 km, tak zaplatíš €20 za Bolt. Alebo Uber. Takže nepotrebuješ tam oveľa menej ako na Slovensku. A 500 US dá sa, takých tých 40, to sú také štúdio, no 46 m2 tam vieš nájsť. Keď chceš väčšie, tak zaplatíš viacej, ale fakt, že to sú nové budovy, to sú nové konštrukcie, proste máš tam klimatizáciu, máš tam bazén na streche, máš tam posilovňu, niektorých máš aj saunu. Takže ak chceš viacej, tak zaplatíš viacej, ale tých $500 sa dá tých 46 m2, čo je ako keby také štúdio. 500-550 nájdeš štúdio 46 m2. BA neviem, kápo. BA neviem, koľko je. V BA máme byt, vieš, veľký. Ale neviem, koľko sú nájmy v BA, kámo. Vôbec neviem. Ale viem, že za $500 možno ani garzonku už nemáš. Za to isté
Za to isté si koľko dal? Za to... čo myslíš za to isté? Za to isté... Nerozumiem otázke. Za to isté si koľko dal? No ja som veľa neriešil prenájom kápo, my máme veľký byt. Ale ja som väčšinou tak bol v zahraničí. Na Slovensku určite nechcem riešiť prenájom. Vieš ako na čo, pre mňa to nedáva zmysel riešiť na Slovensku prenájom. Nie, ja som neriešil prenájom na Slovensku. Ani v Blave som neriešil prenájom. Ale čo mám, akože, ale čo som mal, jedna kamoška, čo ona je z Nového Mesta nad Váhom a teda robila v Blave, ale to bolo dávno, tak ona v roku 2020 našla garzonku na dlhých dieloch za 4 kg, ale čo bolo akože radita, za 400 €. Ale garzonka, fakt že garzonka, že to bolo úplne krpaté. B a za 500 a maximálne nejaká ubytovňa alebo stan. Neviem kámo, ja vôbec sa v tomto nepohybujem, čo sa týka akože Bratislavy, čo sa týka prenajmu, vôbec neviem. Vôbec neviem. No toto si myslel kápo, no. Že toto je jedna z možností, ale teraz by sme mali ísť up. Aj toto sa môže nastaviť. Aj tento scenár tej bielej šipky. Ubytovňa alebo stan. Ale tak hej, akože no. To je ako halus. To je piči. A to je euro, no. A tam platíš v dolároch. Dnes mám narodenie. Všetko najlepšie prajem. Všetko najlepšie k tvojim narodeniam, veľa šťastia, zdravia, zdravička, peňazí, dobrých tradeov a nech je všetko tak, jak má byť. Všetko OK. Po španielsky Feliz cumpleaños. Musím spraviť toho Nightbota. Nech zbytočne tu nespamuje pičoviny. Keďže nás to je pár ľudí a prečo by nás mal otrovať nejaký bot. Takže Peter, tak zajtra o tej druhej, čiže u teba o 11. Môžeme zavolať, teda, áno, snaží sa po slovensky. A dneska má narodeniny. Takže zajtra bude nejaká oslava, ale to je na stream určite. Alebo sa dá prespávať v noci v obchodákoch, Lidl, Tesco a tak ďalej, možno dostaneš nejakú špeciálnu zľavu, kámo, ako to som neskúšal ešte. Spať v noci v obchodákoch, ako na Nivách, ako viem, že na Nivách som bol a tam nájdeš pohodlné sedačky, že sa tam býva, alebo na stanici na Nivách. Tam ty láhneš niekde za autobus, ty láhneš za autobus a neriešiš nič. Aj to je cesta, Odpadnem. A inak taká otázka na vás. Pozeráte streamy aj na Twitchi a na Kiku, či len na YouTube? Lebo viem, že sa dá riešiť nejaký multistreaming, ale to by som možno skúsil až po novom roku. Keďže to už je trošku
delikátna téma, keby som mal ešte teraz riešiť Twitch a Kick, ale len tak sa pýtam zo zaujímavosti, že či ste na týchto platformách, alebo ste iba na YouTube. Už som naspäť si odskočil. Ja som ti tu niečo rozprával, Kubo, teda Martin a... Ja to k tej... Ja len tu nahrávke, či na YouTube, dobre. Ja sa len pýtam, že keby tu bolo viacero ľudí, že čo má aj Twitch alebo Kick a že aj tam sledujem niečo, tak možno by som robil multistream, ale to len rozmýšľam nad tým, že by som to niekedy vyskúšal, ale nemám v pláne, že by som išiel iba na Twitch alebo niečo, nie. Tesco Zlaté piesky, Ježiš, na Zlatých som chodil do kasína. Ešte keď som ani nevedel, čo krypto je. Keď som mal 18 rokov, tam na Zlaté piesky, tam sa vždycky dalo dobre nažrať. Tam si prišiel, ty musíš poznať to kasíno, tam prídeš, neviem, či to teraz funguje, tam také koleso šťastia. A vždycky sme to robili, že keď sme vyťahli 10 €, tak sme to len otočili. Vyťahli sme desinku, si sa nájsť a išli sme do piče. Musíš poznať to kasíno, to je Admiral. Tak tam pekne sme išli na ruletku a čau. Otočili to. Všetko a všetci sú na YouTube. OK. Ale viem, že sú aj nejakí ľudia ja hovorím, že to, čo robím ja, alebo to, čo sa snažím robiť teda, však robím to prvýkrát v živote. Ale vraj sa oplatí multistreaming, len neviem, či sa to oplatí v tomto kontente, ale však len sa pýtam, že či nemáte aj iné platformy. Když už tak nie na Kick. OK. To len z hlavy rozmýšľam. Rýchlo. Kick. A inak Kick, napríklad keby napríklad, neviem ako to je, že keď máš nejaké čísla na Kicku, tak oni ti ponúknú nejakú zmluvu, nie? Teda, oni majú oveľa lepšiu zmluvu, jak Twitch, nie? Lebo Twitch to má na hovno, nie? Však aj určite všetci poznáme Resta, nie? Resta, nášho divočáka. Tak ten tam mal, ten má oveľa viac Kicku, jak z Twitchu, kde tie zmluvy ešte, kde on mal 70 na 30 či koľko, nie? A Kick máš 90 na 10 alebo koľko? A ešte dokonca máš aj plat hodinový. Bomba. Tam budeš mít väčší slobodu. A vlastne to má asi pravdu, že? Lebo ten Twitch je taký, však ja som dlhšie som teraz nepozeral Resta, ale minulý rok, ešte teda tento rok, keď som ho Paraguay, tak som ho sem tam sledoval. Alebo minulý rok, keď som bol na Slovensku, tak som ho sledoval. A viem, že tam ten Twitch má takú sprostú politiku má. Nemôžeš hento, nemôžeš toto, tento sa im nepáči, ja neviem čo. A plus aj tá zmluva je menej atraktívna. Ešte teda, keď aj povedal tú vec, že Kick, že ti aj, ak máš nejaké čísla, že ti dáva aj výplatu za hodinu, tak to je halus. Neviem, či to je trošku, je to síce od veci, ale hovorí vám niečo Noby, to je taký, ja som moc nesledoval, iba som videl s Agraelozom robil videa, respektíve nejak reagoval na ňo. A on to je taký typek, čo sa najebáva vo Vietname a neviem kde a vždycky je ožratý a trepe hovadiny. Niečo neskúpiš? Tuto mám trade na bit, podľa mňa môže prísť pumpa, ale neviem, či na to zoberie vstup. Ale malé riziko, 0,25% účtu. Take profit profit $859, risk reward ratio 5,08, čo je super, za mňa veľmi dobrý risk reward ratio. Idem ale do toho s menším kapitálom, keďže je to coin s veľkou volatilitou a nechcem tam zbytočne odpáliť liter 2. Takže na toto čakám, ak by nám hitlo limitku a držíme long na Bitcoine. Takže zatiaľ takto pohodička, kľud. Takže neviem, či, no ešte k tomu Nobimu, neviem, či ho niekto poznáte.
A teraz ako ja nesledujem, som videl, že nejaké videá, že on sa nadrbal niekde vo Vietname a tam trepal kraviny. A za to, a dokonca ten Agrelo sa k tomu vyjadril, že ho platia za to. Teda respektíve, že on má nové výplatu od Kiku. A jedine čo streamoval, že sa nadrbával vo Vietname. To je aký content, ty kokos, ale do prdele. Vidíš, ani nemusíme pracovať, ani som nemusel byť community manažer. Nemusel som si robiť známosti. Nemusel som robiť nič, ale vlastne mohol som sa len nadrbávať na streame. Takže tuto máme trade chalani, takže ak chcete, ale menšie riziko, nedrbte tam veľa, je to úzky stop loss, u mňa riziko 0,2% kapitálu, neviac. A držíme long na BTC, ak bude nejaký update ohľadom BTC, tak vám posielam update na Telegram. Zatiaľ sa nič nedeje, vždycky, keď som na streame, tak vždycky to asi musím streamovať o 5 ráno bratislavského času, aby to malo zmysel. Lebo vždycky, keď idem spať, ja chodím spať trošku neskôr, tak vždycky o takej, ako keby o 5, 6, 7 rána v dubajského času už vždycky pri nejaký pohyb. Čiže o 6 ráno slovenského času, ale to už by to asi nikto nebol. Ak ste počuli nejaké prdenie nado mnou, tak ospravedlňujem sa, ale proste vrtajú tu niečo. Chcel by som tú dominanciu vidieť nižšie. Čo nám robí hype? No, pekný odraz. No to už taký prudký pohyb, ale tuto na tejto 30 minútovke tu sa dal zobrať trade, no, že boom, tu by ste mali stop loss a take risk reward ratio kľudne 15:1, ale ťažko sa časuje scalp a swing zároveň. Ako si sa naučil po španielsky, a kde v Paraguay, kápo? V Paraguay. Ja som sa naučil od ľudí a 2 mesiace, aj akože je aplikácia Duolingo, tak to sme si aj s kamošom platili, to som používal ako na nejaké také základy, ale čo mi najviac pomohlo bola španielská škola, kde som mal učiteľku, ktorá hovorila iba po španielsky. A ešte Guarani, čo je ich ako bola národná reč, ale mladí sa to tam už neučia. To je taký akože, ako keby zastaralý jazyk, ktorý už sa tam oficiálne nebude používať. Používa sa tam, ale už to tým jazykom rozprávajú starí ľudia v škole. A ona nevedela po anglicky skoro nič. Napríklad aj veľakrát sa mi stalo, že keď som už vedel viacej po španielsky, tak sa napríklad stalo to, že sa ma opýtala, že môžeš toto preložiť, tuto sa volá, že briak, že môžeš preložiť briakovi to, čo som mu teraz povedala po anglicky? Že OK. Ani ona vedela fakt, že angličtinu skoro 0 bodov. Ja som sa učil čisto španielčinu kvázi od nuly. Keďže nemal som ani k tomu preklad, musel som si to prekladať sám. Marek, vítam ťa, ahoj. Vítam ťa na Telegrame. Takže tam, no. A postupne s ľuďmi som komunikoval. A aj som ho povedal majiteľovi baru, čo sa volá Ruben, že kámo, že hovor na mňa po španielsky, potrebujem sa to naučiť a ešte to mi veľmi pomohlo, že keď ľudia na mňa hovorili a keď som sa zabrptal, že som nevedel niečo vysvetliť, nevedel som sa z toho vymotať, jak sa hovorí, tak vždycky ma opravila, že gracias, vieš, proste ďakujem za to, že si mi pomohol to vysvetliť. Marek, ahoj, čau, Marek Bartoš, serus. Serus, vítam ťa. A za mňa inak pekný jazyk, krásny jazyk, španielčina je super jazyk. A bez neho je to tam ťažšie. Bez neho je to tam ťažšie, keď to nevieš. Ale dá sa to naučiť. Nie je to až tak zložité. Skôr by som mal viacej stresu, keby sa mám naučiť po čínsky napríklad. Tam ešte riešite ich hieroglyfy, to akože absolútne nemám šancu. Nemám šancu, kápo. Ale španielčina sa dá, easy.
Ste mi tam ten telefón, dobre. Kde žije nemecká komunita? Ježiš, kámo, ono to má nejaké špeciálne meno, ale oni sú, je Asuncion, to je hlavné mesto Paraguay, oni sú, tuším, nejak 100 alebo 150 km od Asuncionu a to je normálne, neviem, jak sa to volá, tam žijú normálne Nemci. A tam normálne tam majú nejakú svoju malú infraštruktúru. Ale neviem, jak sa to volá, kápo. Úplne som to zabudol. Oni majú normálne nejaký svoj názov. Ale viem, že sú 100 až 150 km približne od Asuncionu. Normálne to je také, normálne veľký priestor zaberajú proste ako na mape. Oni žijú tam. Ale väčšina cudzincov, čo sú noví, čo sú z Ameriky, čo sú, ja neviem, čo sú z Európy, Francúzsko, Španielsko, z iných krajín. Talianov som tam moc nevidel, ale čo sú takto z Európy, alebo sú tam nejakí Slováci, Češi, ale není ich až tak veľa, tak žijeme, tak Asuncione trávime čas. Lebo tam máš všetko, tam máš nejakú infraštruktúru, máš tam shoppingy, vieš tam zohnať potraviny. Proste není to až taký pajzel, jak sa hovorí, hej, že proste máš tam nejakú infraštruktúru, ktorá funguje. Čus mám 10, do čoho mám investovať? 10 korún alebo 10 USD? Takže takto, Andy. Ak máš ešte nejaké otázky o Paraguay, tak daj mi vedieť. Ale môžem sa pozrieť, jak sa to volá. Nueva Germania sa to volá. Nueva Germania sa volá tá komunita. Ako keby Nové Nemecko. Hej, to sú ľudia, čo proste úplne odpísali Európsku úniu, odpísali Nemecko. Áno, tak sa volá tá komunita a ono to je dosť veľké. Euro, aha, tak to je celkom dosť, kápo. No... A akože napríklad, ak chceš... Samozrejme... Môžeš robiť trading, z 10 eur sa to dá, ale ak chceš, tak napríklad nedal by som tam viac ako 2,5% kapitálu, napríklad za 250 eur, ty môžeš kúpiť tento coin a za mňa tento coin má potenciál spraviť 5-násobok, aj viac, ale čo by som spravil je, dám ti radu, vždycky, keď kúpeš takýto nejaký coin, spravíš 100%, tak vyber 50% zisku, čo je tvoj vklad a nehaj si moonback a už to nerieš. Za 10 eur by som ti odporúčil Shiba Inu, pár centov to hodí. Shiba Inu? No to ani nemám asi Shiba Inu. To som dlho nagnel tento graf. To bolo oversold. Len neviem ani aký tam je fundament, že či to ešte žije vôbec. Neviem, či toto ešte žije. Či to tam niečo robí, lebo napríklad... Akože skôr jak Shiba Inu by som riešil Pudgy Penguins, keď už by som si mal vybrať. Lebo tam je fakt aktívna komunita a za mňa aj tie NFTčka, čo majú, čo sú tí tučňaci, tak tam je to podľa mňa aj o tom viacej, akože mám povedomie ako o Shiba Inu. Shiba Inu neviem, či vôbec reálne ešte niečo rieši, alebo či sa tam niečo deje vôbec na tom projekte.
Takisto si môžeš nakúpiť do spotu Pivers. Pivers mal pumpu, ale je to projekt, ktorý je stále v povedomí, má dobrý fundament. Takže tuto tiež by som vstúpal s nejakou časťou portfólia. Samozrejme, nie tam 10, daj tam 200-300 eur maximálne. A kľudne, ak príde väčší dip, tak kľudne si nakúp Solanu. Môžeš si nakúpiť napríklad Link. Alebo pozri si niečo na top 100, čo ťa zaujíma, čo si chceš odsledovať. Hype napríklad. Hype. To oplatí. Samozrejme, nie je to 10. Do Hype by som kľudne dal aj liter. Hype je dobrý coin. AV je tiež celkom kvalitka. Videl som, že Trumpcoin je all time low, ale Trump vlastne 80%, takže keď... No veď hej, toto je to, že to som aj vysvetľoval. Trump, tu máme Trumpa. Je na all time, lenže áno, tuto je tento wick. Tento wick môžeme ignorovať, lebo to bol proste spike, ktorý sa vyťahol v minúte a jednoducho to boli likvidácie a bordel a neviem čo. Takže toto reálne neriešime, tento spike. Ale je to na all time low, ale presne otázka je, že teda či tam je nejaký, čo tam je za fundament, asi žiadny, keďže on má všetky coiny a on už vlastne s tými ľuďmi proste vydrbal, takže to môže spraviť pumpu, že sa to odrazí teraz, ale že by som na to dával ruku do ohňa, to nie. Peter, ako vidíš Doge, má zmysel to držať spot? Dogecoin. Asi to zmenšil časového rámca. Tu sme aj nad týždňovým vývapom. Podľa mňa sa to začína rotovať. Čiže môže prísť pumpa, ale ide o to, na akej cene si to kupoval. Lebo na nejaký dlhodobý hodl by som riešil, jak sa zachová BTC a možno nejaké novšie coiny. Ale podľa mňa, akože není blbosť to odlovať. Ja myslím si, že príde otočka. Podľa mňa to má šancu na 3x short term, ale long term... Trump, hej? Na 3x. Tu je mesačné high. Hovoríš 3x. Akože by sme sa vrátili... Ja, že by sme išli testovať túto rezistenciu. Skôr si myslím, že to je nepravdepodobné. Ale je to Trumpcoin, takže môže sa to stať. Ale či by som nakupoval teraz, na tomto dne, je veľká otázka, keďže naozaj to môže ísť nižšie. Keďže toto, áno, sme na all time low a tento mix si nevšímame, keďže áno, likvidácia, neviem čo, ale kľudne to môže ísť nižšie. Takže keď toto zariskovať, tak fakt s nejakou menšou čiastkou. Napríklad, ja som Trumpcoin ani... Áno, proste len mi ušiel. A sme sa chytali aj s kamošom z Brazílie za hlavu. Vtedy sme riešili také memečka na Solane aj na Binance Smart Chaine. Také menšie skupiny z Brazílie to robili. Tam sa dalo niečo zarobiť, ale to bolo proste vyslovene tradovanie shitcoinov. A ako úlet. A potom prišiel ten reálny Trumpcoin a
A my sme to mysli. Ešte odpíšem. Inak halúze, že pol jednej strašne rýchlo ide čas na tom streame inak, ale neviem vás klamať, veľmi rýchlo to ide. Ja som si myslel, že je tak 3/4 na 12 a kúkam, že už je pol jednej. Rýchlo to ide. Takže tak, hlavne Walter Theory opatrne. Keď je človek úspešný a vie, tak predsa nemusí predávať nejaké kurzy. No veď to je pravda. Ja len skúšam niečo nové a ja aj na rovinu hovorím, že keď ja neviem, vyskúšam to možno aj po španielsky v Paraguaji, že aký to bude mať efekt. A tak. Skúšam niečo nové, ak sa to chytí. Ešte keď mám tú spoluprácu s Bitunixom, to je skrz to, že vyskúšam teda niečo nové. Jak to pôjde, jak to nepôjde, či ma to bude baviť, či ma to nebude baviť. Keďže aj reálne otvorene hovorím, že ideálne mať robotu, alebo mať aj nejaký biznis tomu, mať tomu ešte niečo, čo vám generuje nejaké peňažky a potom trading. Žiadne také, že idem brať úver, aby som robil trading, alebo nebodaj idem libovať robotu, aby som robil iba trading. Nie, to je proste blbosť. Takže tak, no. A to je to isté aj s tými platenými skupinami, proste tiež to je také, že je to také tabu. Najviac, kde som sa naučil, je v takej československej skupine, ktorá už je dlho. A tam sú veľmi zaujímaví ľudia, tam sa zdieľajú zaujímavé názory. A nemusíš tam platiť nič. A tá skupina existuje od roku 2017. Tá skupina existuje. Však, no ja som aj kurzy nejaké absolvoval, ako reálne, ja som mal napríklad, som si platil, cez 2017 boli populárni alebo 2017, 2018 Crypto Kingdom, oni aj doteraz fungujú, doteraz aj mám akože ten ich produkt. Čo sa týka, že to volá, že aktívna správa portfólia a mal som cez nich aj ako live trading a to som platil, neviem koľko, to som platil, tuším 20 000, koľko to bolo, to bolo 10 000 korún na mesiac českých, alebo tak nejak? Neviem koľko som platil, ale ja som mal tuším aj nejakú neviem, nepamätám, koľko som platil, ale viem, že som za to zaplatil niečo. A to sme akože tradovali na BitMEXe a nebolo to bohvie čo a potom už ten live trading platený nerobil. Tiež som skúšal tieto veci, ale akože no.
Že by to stalo za tie prachy asi moc nie. Prečo je blbosť robiť len trading, aby trading zarobil viac ako bežný plat? Hlavne je to, aby si mal chladnú hlavu. A ja nehovorím len trading. Môžeš mať viacej, môžeš mať biznis, môžeš mať len taký príjem, až potom trading. Ja hovorím to, že ak je nejaký človek, čo chce líbnuť robotu, ale nevie o tradingu nič a len chce začať s tradingom a nevie risk management a nemá s tým skúsenosti, tak proste je to blbosť. A aj ľudia, čo reálne tradujú, majú tiež iný zdroj príjmu vždycky. Jednoducho chladná hlava. V tradingu máš peniaze, čo jednoducho proste si ochotný riskovať. Takže tak. Takže a veľakrát sa v tradingu veci poserú a to sa stáva. To sa stáva v tradingu a keď nemáš iný príjem, tak začneš byť nervózny a začneš robiť chyby kvôli tomu. Takže toto je veľmi dôležité. Na rovinu to poviem, treba mať viac zdrojov príjmu. Kľudne. Hlavne sa nevykašľať napríklad na niečo, čo máš rád. Ak máš nejakú robotu, ktorá ťa baví, alebo máš nejaký biznis a ide ti ten biznis aj ťa to naplňa a chce sa na to vykašľať kvôli tradingu, tak je to najväčšia blbosť, ktorú môže spraviť. Mantle 13%. Chcem povedať, či dneska niečo nevám. Memecore, toto neviem čo je, ale 21% za týždeň. Žiadne nejaké také zaujímavé pohyby na top 100. To, že 12:30, za chvíľku asi ukončím ten stream. Liberal. To vyzerá ako nejaký scam. Liberal market chat, no to nevyzerá ako nejaký používateľ legitímny. To vyzerá ako nejaký scam. No neviem, nepripadá mi to ako reálna osoba. To bude asi nejaký bot. Prepačte, len som odpisoval. Dobre, takže čakáme na tento trade. Je dosť možné, že nám teda môže sa stať, že nám to nehitne vstup a odletí to. A ak nám to hitne vstup, tak stop loss a veľmi malé riziko. Risk reward ratio 5,08. A na Bitcoine zatiaľ hodlujeme long a ak bude nejaký update alebo aktualizácia, tak vám dám vedieť. Prípadne ak budem posúvať stopku na break even, tak vám dám vedieť. Napíšem potom update do skupiny iba, že dávam buď že sa zbavujem pozície, alebo dávam stop loss na break even. Keďže zatiaľ vždycky na streame sa to nehýbe tak, jak by sa to malo hýbať.
Takže som zvedavý, či príde odraz na tom Trumpovi, je to pravdepodobné, ale neodvážil by som sa do toho vstupovať. BTC držíme long a BIT USD, podľa mňa tam príde ďalšia, tam môže prísť ďalšia pumpa. Robí to veľmi zaujímavé pohyby a market makery sa s tým hrajú. Takže ten strach sa dá reálne využiť, len je otázka, že či nám to klesne na moju nákupku alebo nie, keďže môže sa stať, že teraz to vypumpuje proste. Ak ste tu ešte niekto, tak dajte mi vedieť, za chvíľku teda asi vypnem stream. Takže zajtra bude stream opäť v tom istom čase, o 7 hodiny večer bratislavského času, teda slovenského času. A u mňa o 10 večer. Takže zajtra. A zajtra je, ja vás už dneska, ja už tu mám stredu dneska. Takže dneska, u mňa dneska, zajtra, piatok stream, potom pondelok a ešte útorok pravdepodobne a potom až po novom roku budú nejaké streamy. Zircon George. To by mohol byť teoretický používateľ. Dúfam, že na to teraz nebude. Andy, David, Martin, Peťo. Ste tu ešte niekto? Jo, dobre, super, Peťo. Ešte chvíľku počkám, ale asi to, za chvíľku to vypnem. Keďže aj v druhom office som si nejal notebook, musím ho zbaliť, mám to tam rozložené. Lebo ja by som chcel radšej streamovať, lebo druhé štúdio, tam sa robí nejaká konštrukcia a tam mám aj väčšiu miestnosť, tam nie je to jak zavretý v kocke. Tam by sa mi viacej ľúbil, len tam teraz, on je trošku ďalej a tam brtajú, tam búchajú kladivom, tam by sa nedalo streamovať. To nie že vás by z toho porazilo, ale mňa ešte viac. Žolobe, čau. Zolob, 111. Čau. No, je to možné, nám to ujde. A ak nám toto ujde, tak sorry, moja chyba, ale chcel som vstúpať nižšie. Ale samozrejme príkaz nechávam tak. Mám tu malé riziko, takže keď sa niečo udeje cez noc, tak to neriešim. A Bitcoin zatiaľ nechávam otvorený a stop loss máme tu. A ak budem posúvať na break even, alebo tú pozíciu zavriem, tak vám dám vedieť. Na Telegrame.
Zajtra takisto pridám nové videá na YouTube. Takže tak. Dobre, ľudkovia. Tak ja to pomaly ukončím. Jedne, že by sa nám ten trh začal nejak hýbať zaujímavo, ale... Neviem, tak tento graf asi aj zavriem, ten bit. No, tu nezavádza zbytočne. Minimálne aspoň sem by sme mali ísť a... Uvidím, jak sa tam zachová cena, ale samozrejme tam asi vyberiem čas zisku a nemám to tak. Takže samozrejme dám nejaký update, čo sa bude týkať tejto pozície na Bitcoine. Dobre. Tak asi na dnes to ukončíme. Takže ľudkovia, ďakujem vám krásne za to, že ste sa napojili na tento stream. Že som tu mohol s vami pokecať, že som mohol prebrať veľmi zaujímavé témy aj mimo tradingu. Rád sa bavím aj o iných veciach. Takže vážim si to, že ste tu, že tu so mnou trávite čas aj takto, však v Bratislave je zima, že trávite čas. A teda zajtra sa uvidíme. Zajtra bude stream v tom istom čase. A ak sú nejaké otázky, alebo chcete niečo vedieť, alebo vás niečo zaujíma, tak napíšte mi na Telegram do súkromnej správy, alebo ma označte v skupine, alebo napíšte do skupiny správu a ja sa k tomu dostanem. Peter Sudca, maj sa fajne, dobrú, ďakujem pekne. Takže vidíme sa zajtra o 7 hodiny bratislavského času. Ešte raz vám ďakujem všetkým za to, že ste sa pripojili, že som tu mohol s vami pokecať. Dúfam, že vás tie streamy bavia, dúfam, že kamera je OK, že všetko je OK. Robím to prvýkrát, je to môj druhý týždeň, takže určite sú ešte nejaké veci, ktoré treba doladiť. Napríklad moju myšku, ktorá pri scrollovaní mi proste blbne. A dosť ma to vytáča, takže to je jedna z vecí, ktorú musím fixnúť. A to je teda všetko. Takže majte sa krásne, ľudkovia, a vidíme sa na budúce.